Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno vám všetkým. Neuveriteľné, aj 7. augusta roku 2024 vyšlo slnko a začína sa dopoludne na Infovojne. Čo nás dnes čaká? Dolinková s Kmecom vyhlásia výzvu na nové ambulancie. V Spojených štátoch amerických vypočujú muža, ktorý útočil na spisovateľa Raždyho, a thajský súd rozhodne, či rozpustí najsilnejšiu stranu v krajine. Slovensko a Maďarsko dostali v júli od ruského Lugoilu rovnaký objem ropy ako pred ukrajinským zákazom, vyhlásil riaditeľ ukrajinského naftogazu Oleksij Černišov. Situácia okolo tranzitu ruskej ropy je podľa neho spolitizovaná. Táto situácia je spolitizovaná zvonka, to môžeme vidieť. Vidíme verejné výzvy predstaviteľov Maďarska a Slovenska, ako aj hrozby prerušenia dodávok pohonných hmot a elektriny, povedal Černišov. Dodal, že v júli bolo cez Ukrajinu prepravených viac ako 1 milión tón ropy, teda rovnako ako mesiac skôr. Kde je pravda, ja naozaj neviem, ale jedno viem určite. Niekto tu nahulváta klame, drzo a špinavo. Európska komisia, tá dobrotivá komisia, pozorne sleduje vyjadrenia vládnych predstaviteľov na adresu sudcov, ubezpečila komisárka Viera Jaurová sudcov Juraja Klimenta a Petra Štifta. V liste pre nich zdôraznila, že komisia bez váhania príjme všetky potrebné kroky na zabezpečenie dodržiavania zásad právneho štátu. Sudcovia sa na komisiu obrátili po útokoch vládnych predstaviteľov. Ministerka kultúry Martina Šimkovičová odvolala z funkcie generálneho riaditeľa Slovenského národného divadla Mateja Drličku. Martinu Šimkovičovú je potrebné zastaviť, hovorí odvolaný riaditeľ SND Matej Drlička. To, čo ona stvára spolu so svojím hlavným poradcom Lukášom Machalom, už začína byť naozaj nebezpečné pre celú krajinu. No a ministerka kultúry Martina Šimkovičová zverejnila stanovisko k odvolaniu generálneho riaditeľa. Píše, že voči nemu už nemá dôveru a vyčíta mu manažerské postupy, niekoľko pochybení a aj to, že do Slovenského národného divadla opakovane vnášal politiku. Šimkovičová tvrdí, že ministerstvo vyjadrovalo nespokojnosť s vedením SND opakovane a závažné pochybenia, na ktoré upozorňovala, neboli uspokojivo vyriešené. Drličkovi vyčíta napríklad aj odvolanie riaditeľky baletu Niny Polákovej. Ministerka Dolinková a riaditeľ Trenčianskej nemocnice spochybňujú, že by potrubia neboli vymenené na anesteziológii, zatiaľ musia piť palenú vodu. Mimoriadny výbor, na ktorom sa opozícia chcela spýtať na situáciu, sa nekonal. Chýbali zástupcovia koalície. Dolinková následne spravila samostatnú tlačovú konferenciu, kde problémy v nemocnici spochybňovala. Generálny prokurátor Maroš Žilinka, ktorý pozastavil výkon funkcie prokurátorovi Šurekovi, sa ohradil proti spájaniu svojej osoby s akoukoľvek politickou stranou a voči sústavnému až nedôstojnému očierňovaniu. Žilinka tak reagoval na tlačovú konferenciu opozičného progresívneho Slovenska, ktorého kritizovalo za dočasné pozastavenie výkonu funkcie obvineného prokurátora Michala Šúreka. Policajné prezidium poprelo, že vyšetrovateľov NAKA, ktorí sa zastali obvinených kolegov, preradia na obvodné oddelenia. Určite nebudú preradení, ako uvádzate, na obvodné oddelenia. Reakcia na akékoľvek otázky v tejto súvislosti je irrelevantná, napísali z prezídia. Zo stanoviska však nie je jasné, či policajtov nepreradia na iné útvary. Riaditeľa Enviropolície Mária Kerna vraj odvolali, informuje TV Markíza s tým, že dôvod jeho odchodu zatiaľ nie je známy. Kern viedol špecializovaný odbor od jeho vzniku v roku 2019. Policajné prezídium pre Markízu uviedlo, že Kern nebol odvolaný, ale odchádza na vlastnú žiadosť. Prelet vrtuľníka s Filipom Kufom nad Malou Fatrou podľa inšpekcie nebol v súlade so zákonom. Vrtuľník s ním letel začiatkom apríla nízko nad rezerváciami Rosutec a Tiesňavy, kde hniezdia vzácne orly a sokoly. Slovenská inšpekcia životného prostredia konštatovala, že osoba zodpovedná za prípravu a vykonanie letu spáchala skutok, ktorý môže byť priestupkom. Prejednajú ho v samostatnom priestupkovom konaní. A poďme aj do zahraničia. Britská vláda povolala na riešenie protestov 6000 policajných špecialistov. Kabinet Spojeného kráľovstva oznámil, že výtržnosti extrémistov budú riešiť tisícky policajtov. Krajina má za sebou ďalšiu noc násilností vo viacerých mestách. Uvoľnili aj stovky miest vo väzniciach. Minulý týždeň vypukli v Anglicku nepokoje po tom, čo boli v pondelok v Southporte na severozápade Anglicka smrteľne pobodané 3 dievčatá. V súvislosti s protestami bolo podľa stanice Sky News zadržaných niekoľko stoviek ľudí. Izrael sa priznal Američanom z vraždy vodcu Hamasu Ismaila Haniu.
Píše o tom Washington Post s odvolaním sa na zdroje z prostredia Bieleho domu. Noviny ďalej uvádzajú, že predstavitelia Bidenovej administratívy boli rozhorčení rozhodnutím o zabití Haniu a obávali sa, že táto situácia môže narušiť mesiace opatrných rokovaní o prímeri v Gaze. Americkí predstavitelia boli tiež pobúrení tým, že ich Izrael neinformoval pred začatím ďalších operácií na zavraždenie veliteľov Hizballahu alebo Hamasu. Denník okrem iného uvádza, že sa preň vyjadril anonymný izraelský predstaviteľ s tvrdením, že minulý týždeň prebehol veľmi napätý telefonát medzi premiérom Netanyahuom a americkým prezidentom Joe Bidenom. Odpoveď libanonského hnutia Hizballah na izraelské útoky bude silná a účinná, vyhlásil líder militantnej skupiny Hassan Nasrallah v prejave, spomínajúcom na veliteľa Fuada Shukra, ktorý bol minulý týždeň zabitý pri izraelskom útoku na predmestí Bejrútu. Hizballah a Irán sú podľa Nasrallaha povinné podniknúť odvetu proti Izraelu, a to bez ohľadu na následky. Okrem Shukra minulý týždeň pri atentáte pripisovanom Izraelu, ten sa už tomu priznal, zahynul aj líder Hamasu. V prejave vysielanom naživo Nasrallah povedal, že Hizballah odpovie sám alebo ako súčasť jednotnej odpovede celej osy odporu vedenej Teheránom a zahŕňajúcej jeho spojencov v regióne. Svoje si k tomu povedal aj ruský prezident. Ten adresoval iránskym predstaviteľom apel, v rámci ktorého na nich naliehal, aby zachovali zdržanlivosť pri odvete za smrť vodcu militantného hnutia Hamas a neútočili na izraelských civilistov. Toto posolstvo podľa dvoch zdrojov tlmočil tajomník Ruskej rady bezpečnosti Sergej Šojgu na stretnutiach s najvyššími iránskymi predstaviteľmi, duchovným vodcom Chamejným, ale aj prezidentom Pezeškiánom a predstaviteľmi bezpečnostného aparátu. Štátna tlačová agentúra RIA Novosti informovala, že Šojgu, ktorý bol donedávna ministrom obrany počas návštevy Teheránu, hovoril aj o zabití Haniu. Na tvrdenia o údajnom Putinovom naliehaní na Irán bezprostredne nereagovalo ani iránske ministerstvo zahraničných vecí. Uviedlo, že Teherán nechce zvyšovať napätie v regióne, Izrael však musí byť potrestaný, aby sa zabránilo ďalšej nestabilite. Spojené štáty americké vyslali na Blízky východ aj lietadlovú loď USS Abraham Lincoln. Sprevádzať ju budú lode s kapacitami na obranu proti balistickým strelám a ich príslušné palubné letecké skupiny. Deje sa tak uprostred rastúceho napätia medzi Iránom a Izraelom. Táto akcia posilní náš pevný záväzok voči obrane Izraela a umožní nám byť pripravené reagovať na akúkoľvek nepredvídateľnú situáciu, vyhlásil americký minister zahraničných vecí Lloyd Austin. Dodal, že do regiónu nariadil poslať viac krížnikov a torpédoborcov schopných obrany proti balistickým raketám. Desiatky ultraortodoxných demonštrantov vnikli na základňu izraelskej armády blízko Tel Avivu. Protestujú tak proti odvodom, ktoré prišli po zrušení výnimky zbrannej povinnosti. Armáda odsúdila incident na základni Tel Hashomer, ktorý sa stal potom, ako sa protestujúcim podarilo vniknúť dovnútra, kým ich polícia nevytlačila. Vniknutie na vojenskú základňu je závažný trestný čin a je v rozpore so zákonom. Izraelské sily odsudzujú toto násilné správanie a trvajú na tom, aby boli protestujúci postavení pred súd, uviedla armáda vo vyhlásení. Ortodoxní židia mali v Izraeli donedávna výnimku zbrannej povinnosti, ktorá platila od vzniku štátu Izrael, teda od roku 1948. Venezuelský minister obrany vyhlásil, že armáda je verná prezidentovi Nicolasovi Madurovi. Vladimír Padrino tak reagoval na výzvy opozície, aby sa vojaci pridali na jej stranu v spore o výsledok volieb, po ktorých sa za prezidenta vyhlásil opäť Maduro. Práve armáda by v povolebnom dianí mohla byť podľa analytikov kľúčovým aktérom. Opozícia spochybňuje oficiálne výsledky prezidentských volieb z konca júla, v ktorých podľa tvrdenia Ústrednej volebnej komisie obhájil mandát autoritársky prezident Maduro. No a poďme ešte na zdravotnícke oddelenie. Dobre počúvajte. Máte vypucované uši. Svetová zdravotnícka organizácia varuje pred žalostne slabou zaočkovanosťou proti COVID-19. Aký máme rok? 2024? Dobre. A to najmä medzi seniormi a zdravotníkmi. WHO zároveň vyzýva na nové očkovacie kampane medzi rizikovými skupinami. Naliehavo potrebujeme obrat trendu, povedala odborníčka WHO. Medzi testami na koronavírus už niekoľko týždňov rastie podiel pozitívnych výsledkov, ktorý teraz predstavuje vyše 10%, vyplýva z údajov, ktoré má WHO k dispozícii z 84 krajín. V Európe pritom podiel pozitívnych testov presahuje 20%. No a ešte jedna zóna, tentokrát zelená zóna. Klimatickí aktivisti zo skupiny Let's the Generation ukončujú protesty v Rakúsku, pretože nevidia šancu na presadenie svojich požiadaví.
požiadaviek. Rakúsko chce naďalej zostať vo fosílnej ignorancii, uviedli. V Nemecku chcú v protestoch pokračovať. Aktivisti uviedli, že sa 2,5 roka snažili rôznymi akciami prinútiť rakúsku vládu, ale aj občanov krajiny, k odklonu od fosílnych palív. Finančné prostriedky, ktoré skupina na svoju činnosť vybrala a ešte neutratila, chce použiť na pokrytie nákladov na súdne konania, ktoré sú vedené proti jej členom. Predpoveď počasia. Najprv pohľad na Slovensko cez mapku Slovenského hydrometeorologického ústavu. Teploty sú pomerne príjemné zatiaľ, ale vrabce čvíkali, že dneska bude hyscecilko. Tak napríklad Gabčíkovo 22 stupňov, Bratislava 21, takmer 24 v Urbanove, 23 v Nitre, 19,5 stupňa v Trenčíne, 23 v Senici, 21 v Piešťanoch, 21 stupňov Celzia v Žiari nad Hronom, 22 v Učenci, len 20 na Sliači, 19 v Martine, 18 v Žiline, 16 v Liesku. Napríklad Poprad má takmer 18 stupňov, 17 stupňov má Telgárd, Rožňava 20 stupňov, no a na východe najteplejšie snáď v Košiciach, Bardejove a Trebišove, kde je 20 stupňov a 17 stupňov hlási Tisinec a Kamenica na Cirochu. Predpoveď je krátka a jasná. Bude jasno až polojasno, miestami prechodne až oblačno. Najvyššia denná teplota vystúpi na 27 až 32 stupňov, na severe a hore hroní väčšinou okolo 25. Teplota na horách vo výške 1500 metrov bude okolo 17 stupňov a fúkať bude len slabý. Prechodne miestami južný až juhozápadný vietor, ale taký dietný, že do 20 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Aj s Norbertom Lichtnerom. Dobré ráno. Dobré ráno tebe, poslucháčom aj divákom. Prajem a dám na začiatok dám jednu technickú. Mnohí ste zistili určite, že od včera nám nefunguje obchod. A nebude fungovať už nikdy. Ale robíme náhradu za neho. A naši zlatúšikovia prijali nejaké legislatívne zmeny, ktoré samozrejme sú na to, aby pomohli cenzúre. Ale nebudem to rozvázať do nejakej nedele, nebo potom budete môcť iným spôsobom si u nás objednať. Nič veľmi sa nezmení, zmení sa možno iba číslo účtu. A potom ešte budú ďalšie iné legislatívne zmeny, ale to budúci týždeň nejakú reláciu urobíme, aj, kde vám právnik vysvetlí, čo tu zase napáchali títo. A bude to dobré, aby aj ostatné alternatívne médiá sa tieto veci dozvedeli. Ja som sa to dozvedel náhodou v Slobodnom vysielači. Týmto chcem poďakovať Borisovi. A proste dejú sa veci, my musíme samozrejme reagovať a potom budúci týždeň vám vysvetlíme, len ako nebojte sa, aj stránka proste sa prerába a nejak od pondelka budete môcť objednávať. Vzhľadom k tomu musím nejaké legálne veci riešiť v piatok, takže v piatok nevysielame tento piatok. Aj. Ale budúci týždeň vám bude všetko vysvetlené. Nepanikárte. Všetko je poriadku. V poriadku to nie, ale nič hrozné sa nedieje. A zase k nejakej cenzúre sme unikli predtým, unikneme aj teraz. Takže toľko iba na začiatok. No ale počúvaj, toto ja pozerám a s týmto cintulom to neskončilo, ako títo šialenci. Vypočujme si dve veci. Toto je, a prvá bude, a je to z politika dnes, lebo sa mi nechce čítať, som lenivé prasa, ja viem, ak to načítal niekto, ale jedno je šuta je štok, čo mal, a potom blaha, hej, ale Poďme si to vypočuť. Hej. Dráma v Stropkove, kedy muž so zbraňou vydesil ministra vnútra Slovenskej republiky Matúša Šutaja Eštoka, má dohru. A na svetlo sveta unikli nové okolnosti. Počas víkendového jarmoku v Stropkove sa odohrala šokujúca udalosť. Muž za trapou zbrane sa pohyboval v tesnej blízkosti ministra vnútra a lídra vládnej strany Hlas, Matúša Šutaja Eštoka. Média teraz prinášajú nové odhalenia o 22-ročnom mladíkovi, ktorý má na svojom konte temnú minulosť. Podľa exkluzívnych informácií televízia Markíza, tento muž bol v minulosti súdne trestaný za zabitie. Ako maloletý totiž v roku 2020 zbil muža v ubytovni, ktorý následne zomrel na následky zranení.
Tento násilný čin ho dostal za mreže a strávil viac ako 2 roky v zariadení pre výkon trestu mladistvých. Psychiatrické liečenie pritom bolo nevyhnutnosťou. Hovorkyňa súdov v Prešovskom kraji Ivana Petrufová uviedla. V uvedenom trestnom konaní bolo vo vzťahu k obvinenému rozhodnuté dňa 27. apríla 2021 trestným rozkazom. Odsúdený uložený nepodmienečný trest odňatia slobody v uvedenej veci vykonal v celom rozsahu. Teraz sa tento mladík objavil na jarmoku za trapou zbrane a mieril priamo do priestoru, kde sa nachádzal aj minister Šuta Eštok. Ochranka politika nezaváhala a muža okamžite zadržala. Po vypočutí na polícii však bol prepustený na slobodu. Policajné vyšetrovanie však týmto nekončí. Polícia už zahájila trestné stíhanie pre podozrenie z nebezpečného vyhrážania. Policajná hovorkyňa Jana Ligdajová uviedla. K prípadu Stropkovej nie je možné poskytnúť momentálne bližšie informácie vzhľadom na prebiehajúce vyšetrovanie, ako aj na aktuálne vykonávané potrebné procesné úkony. Táto udalosť zanechala v Stropkove mnoho otázok a obavy, či je bezpečnosť našich politikov dostatočne zabezpečená. No, ja mám takúto otázku. V 2020 niekoho dobiješ na smrť, 2 roky, dostaneš, napriek tomu, že mladiství, viem, že v Spojených štátoch tak mladých, jak 12-13 ročných súdia ako dospelých za vraždy. No a tento si behal už po slobode. Hej. O, gratulujem slovenskému justičnému systému. No a teraz ďalšia vec je zase Luboš Blaha. Sfanatizovaný Bratislavčan sa vyhrážal, že ma zastrelí. Práve som bol vypovedať na polícii. Predvolali ma ako poškodeného. Nejaký šialenec sa vyhrážal, že ma chce zastreliť. Ďalší cintula, ktorému vymýli mozog liberálne médiá. 75-ročný dôchodca, Marian z Bratislavy, z Páričkovej ulice. Prednedávnom zavolal na políciu, aby im oznámil, že by ma najradšej odi ako psa. Do toho sprška vulgarizmov a hlbokých politologických úvah o tom, akí zlí sú komunisti. Jasné, po 35 rokoch v kapitalizme za všetko zlo môžu komunisti. Vraj keby mal pištol, tak by Blahu hneď, lebo Blaha zvesil európsku zástavu a dal do skrine obraz Čaputovej. A komunistov tam naje, kričal Pánko do telefónu. No chápete, spáchal som hrdelný zločin, prejavil som kritický názor na Európsku úniu. Úplná tragédia. Som lavičiar a vlastenec. A áno, národné symboly Slovenskej republiky si vážim viac ako bruselský superštát či amerických noh sledov. Za to si vraj podľa neho zaslúžim smrť. A nie len ja. Pánko vrieskal, že aj premiér Fico by mal zdoch. Ja len, že týmto Pánko priamo schvaľuje terorizmus. Ale takto vidia svet liberáli. Musíš milovať EÚ a musíš milovať Čaputovú. Takúto atmosféru tu vytvorilo progresívne Slovensko a liberálne médiá. Toľko do mňa kopali, až sa našiel nejaký magor, ktorý sa takto vyhráža. Po tom, čo sa stalo v Handlovej, je to doslova choré. Pred pár mesiacmi by som možno mávol rukou, lebo takýchto vyhrážok som za ostatné roky dostal tony. Hlavne po vlne rusofóbie, ktorá sa spustila v roku 2022. Ale po tom, čo iný takýto opozičný aktivista takmer zavraždil premiéra Roberta Fica, takéto veci sa viac nedajú brať na ľahkú váhu. PSK-arské médiá do nás od rána do večera útočia. Hlava nehlava. Robia z nás terče. A takýchto všelijakých cintulov pumpujú nenávisťou. Spoločne s PSK-om a KDH. Veď si spomente, ako ma hejtovali za Che Guevaru. Tu máte výsledok. Už ste spokojní, farizeji? To všetko iba preto, že máme iný ako jediný správny názor. Za to sa nám vyhrážajú smrťou. A naše rodiny musia žiť v obavách, lebo chceme mier a odmietame liberalizmus a progresivizmus. Nestačilo im, že kvôli ním takmer zomrel Robert Fico?
Áno, premiér má pravdu. Musíme im postaviť hrádzu. Otázka je z čoho a kedy. Však. Ale počúvaj, ja som tu nežil aj na Slovensku dlho. To aj v minulosti sa robili takéto dané veci. Andrian, no takéto tieto. No tak dobre, ako neberme teraz tento dôchodca, to musel byť sprostý, keď mal 20, sprostý aj teraz, že zavolá na policajtov a im sa vyhráža. Teda... Určite, hej, len nebolo také medializované, lebo ľudia sa nemenia, hej. V tej spoločnosti sú takíto, kto si hrkne si koniaku a potom vyvoláva na políciu silné ramena. A keď po neho prídu, tak je vyplašený jak zajko. Hej. No, ja neviem, mne sa to... Dobre, však nech je to medializované, ale ako títo ľudia... Ja to nechápem, ako nikdy to nepochopím. Pozri sa, aj každý jeden z vás, magori jedny, hej. Ak ti niekto zaplatí, hej, že máš nejaký atentát urobiť, neviem, že to schvaľujem, ale viem to pochopiť, hej. Ale ak z nejakých emócií, lebo ty niekoho nenávidíš, lebo vo tvojom srdci okrem snehu je už iba nenávisť a kvôli tomu, ako si normálny, nejakých politikov, celebrity, alebo kdejaký, ako si normálny, ty nemáš normálnych ľudí okolo seba, ty si musíš vytvárať nejaké fiktívne vzťahy cez televíznu obrazovku. Alebo cez sociálne siete. Ej, toto je choré, rozumieš? Jak môžeš milovať, obdivovať alebo nenávidieť nejakého politika? Kokos, je to tvoj zamestnanec. Toto snáď nie je možné. Toto. Ale je. No, vyzerá, že je. Poľačo ti ukážem. Vidíš to? Toto je zápas o postup do finále a nemýl sa ženského boxu. Mhm. Hej. Mhm. Traja muži v strede je rozhodca. Toto sa deje na olympiáde. Takto si tu žijeme. Vôbec aj ešte stále doznievajú ohlasy na ten otvárací ceremoniál na olympiáde. Ja som veľmi zvedavý, čím prekvapia v Paríži na tom záverečnom ceremoniáli, ale môžeme očakávať tiež nejaké podobné zhovadilosti. Čo je ale fajn, ľudia sa proti tomu stávajú. V Prahe počas víkendu sa konal pochod proti tomu, čo sa odohralo v Paríži. No a na tom proteste bol aj náš spoločný kamarát, lietajúci reportér Milan. Kde sa koná kresťanský pochod proti dekadentnej dobe a vlastne aj dekadentnému otvoreniu olympijských hier v Paríži. Účasť je pomerne slušná, veľmi veľa cudzincov dokonca prišlo kvôli tejto akcii sem do Prahy. Samozrejme, budeme pokračovať až na Václavské námestie a potom na Staromestské námestie, kde bude uskoro predaný koncert v náboženskej tematike. A hlavným tým dôvodom je to, aby sa dalo najavo, že je tá skupina, ktorá stojí za tým otvorením tých olympijských hier a tou dekadenciou, má len ten hlas, ktorý sa pretlačí do popredia, ale naozaj aj to kresťanstvo, tí naozaj zdravozmýšľajúci ľudia ešte nevymerali a existujú. Tak z Prahy, z Malostranského námestia do štúdia Juha, štúdio 54, vietajúci reportér. Milan sa potom presunul aj na to Václavské námestie, kde už stál stage a podľa jeho slov tam bolo okolo 3000 ľudí. Ahoj Adrián, zdravím ťa zo Staromestského námestia v Prahe. Nachádzame sa na Staromestskom námestí, kde sa bude konať o chvíľku koncert na podporu kresťanstva. A sú tu ľudia, ktorí nesúhlasia s dekadentnou dobou, ktorá nás teda postihla. Keďže tie elity, ktoré vládnu svetom, sa už ani netajia so svojimi zámermi a olympijské hry v Paríži boli toho jasným dôkazom. Dehonestácia kresťanstva je rozbehnutá v plnom prúde, ale ako môžeš vidieť zamiela naokolo, tak je ešte stále veľa ľudí, ktorí sú vyslovene proti tomu, ktorí sa snažia nejakým spôsobom povedať ten svoj názor a prejaviť tú nevôľu, ktorú bolo možné za posledné obdobie vidieť. Samozrejme, porobím nejaké rozhovory s ľuďmi a dám ti vedieť. Zhrniem to zase v reportáži a to by bolo asi tak zatiaľ všetko. Každopádne, pokiaľ bude vedieť niečo zaujímavé alebo niečo nové, ozvem sa ti. Do štúdia Juh a do štúdia 54 z Prahy zo Staromestského námestia. Vietam si reportáž. No a Milan tú reportáž spísal.
tak krátko. Iba chcem povedať jednu vec. Zaujímavé, že sa to dialo akorát v tej ateistickej Prahe. No, hej, hej, hej. Čítam. Dobré ráno, Adrián, pozdravujem teba, aj pána Norberta, všetkých poslucháčov. Pozdravujem aj bratislavskú kaviareň, vojnových štváčov, vegánskych komunistov, sojových chlapcov zo sociálnych sietí, zelených green dealových majoistov. Pozdravujem bytosti stratené vo svojej sexuálnej identite a neduhoch dúhových kmerov a liberálnych progresívnych centristov. Ako som ťa na základe našej komunikácie informoval, zúčastnil som sa v Prahe pochodu kresťanského zhromaždenia, ktorého myšlienka sa niesla v duchu aj tichého protestu ohľadom situácie za posledné dni, ktoré rezonujú v spoločnosti v súvislosti s otváracím ceremoniálom olympijských hier v Paríži. Podujatie malo názov Jesus Loves Prague, teda v preklade Ježiš miluje Prahu. Tieto podujatia sa robia pravidelne po celom svete. Ide o pochod kresťansky zmýšľajúcich ľudí, ktorý je zvyčajne zakončený koncertom a rozhovormi. Avšak včerajší pochod bol predsa len iný a ja som sa ho zúčastnil poprvýkrát. Hlavnou myšlienkou väčšiny zúčastnených bol otvárací ceremoniál olympijských hier. Nenásilný pochod sa obišiel bez incidentov, provokatérov a samotní policajti mi potvrdili, že keby boli všetky pochody či protesty takéhoto charakteru, tak by bolo radosť na nich dohliadať. Bolo celkom zaujímavé vidieť katolíkov, luteránov, členov cirkvi Československej, husickej, kalvínov zo Švajčiarska či iných. A čo bolo najzaujímavejšie, na pochod prišlo aj pomerne veľa ateistov, čo už je silná káva. Ľudia spievali piesne, niektorí sa modlili a veľa ľudí nieslo transparenty oslavujúce pána, nášho pána Ježiša Krista. A ani si nevieš predstaviť, akou bázľou a hrdosťou ma naplnil pocit, keď som videl aj slovenské vlajky. A dalo mi to pri pohľade na tú masu ľudí nádej, že nie je možno ešte všetko stratené. Ani som si nemusel odchytávať ľudí na rozhovory, pretože sami medzi sebou komunikovali a oslovovali sa navzájom. Prekvapenie vo mne vzbudilo, koľko mladých ľudí bolo na sprievode, a to z celej Európy. Rozprával som sa s troma dievčinami, ktoré pochádzajú z Norska, Rumunska a Švajčiarska. Ich motiváciou, prečo merali takú dlhú cestu až do Prahy, bolo, že chcú ukázať, že nie všetci mladí sú pod tlakom liberálnej agendy LGBT zvrátenosti, ktoré na nás chrlia každý deň z médií všetkého druhu. A to, na čom bola postavená Európa, sa musí zachovať, aby sme tieto hodnoty dokázali odovzdať ďalším generáciám. Európa bola skutočne postavená na troch základných pilieroch: grécka filozofia, rímske právo a kresťanská solidarita. Či sa to niekomu páči alebo nie. Čo ma ale veľmi prekvapilo, boli dvaja muži, ktorí zjavne tvorili pár. A tak mi nedalo ich neosloviť. Pánovia Joachim a Tobias vo veku asi 35 rokov pochádzajú z Norska. A na pochod prišli preto, lebo ich bytostne uráža, akou formou sa pretláča LGBT agenda už od útleho veku, a toto s toleranciou nemá absolútne nič spoločné, a oni majú svojich práv dosť a to, ako žijú a čo robia, nepotrebujú prezentovať na verejnosti. A sami povedali, že základnou elementárnou jednotkou v ľudskej spoločnosti je rodina, teda otec, matka, deti a pohlavia sú dve. Koniec. Skrátke povedané, nie je to oslava inakosti, je to oslava zhovadilosti, a aj celé olympijské hry v Paríži a ich ceremoniál bolo toho dôkazom. Bol som zaskočený touto reakciou, ale mali pravdu, veď dieťa v predškolskom veku si nevie ani šnúrky na topánkach zaviazať a už by malo vedieť sexuálne sa upovedomovať. Veľmi som ich pobavil, keď som im povedal, že za mojich mladých čias to bolo tak, že keď si mal medzi nohami vtáka, tak si bol chlapec, keď čušku bol si dievčatko a keď oboje, tak si vystupoval v cirkuse. Ďalší ľudia zo Slovenska, mimochodom traja skalní poslucháči Infovojny, mi povedali, že už toho hádam bolo dosť a za posledné dni pri dehonestácii slovenskej vlajky v dúhových farbách museli prísť tento pochod podporiť. Práve otvárací ceremoniál v Paríži bol akým, takým aktivačným prvkom, ale čo ich skutočne zdvihlo z kanapy, tak to bol pohľad na jeden z našich štátnych symbolov v dúhových vlajkách. Posielal som ti fotografie a videá, kde sa na záverečnom koncerte, a asi tomu poslucháči nebudú veriť, pripojila skupina moslimov. Ale Boh a ty si mi svedkom. To bolo niečo pre mňa. Nuž, ako je to môjim dobrým zvykom, oslovil som ich zdvorilo. Skupinka pochádzala z Bahrajnu a v Prahe boli na výlete. Započúvali sa do prejavov, ktoré boli prekladané do angličtiny, a úplne sa s nimi stotožnili. Ježiš v islame je druhý najdôležitejší prorok po Mohamedovi a v arabčine je známy pod menom Isa. A keď som sa spýtal, aký názor majú na ten ceremoniál, tak dievčina menom Ajša mi povedala, že videla s bratom asi pasáž po alegóriu poslednej večere. Čisté rúhačstvo, nič iné. A taktiež v družnej debate mi bolo povedané, že niekomu veľmi záleží na tom, aby sa tri abrahamovské náboženstva, teda kresťanstvo, judaizmus a islám, pomlátili medzi sebou
a netreba sa dať. Zostal som udivený touto reakciou. Je vidieť, že ľudia z celého sveta si uvedomujú, že to, čo sa deje, je jednoducho choré. A čím viac sa bude tlačiť na pílu, tým to bude mať ešte väčší, ale opačný efekt. Že by to niekomu vyhovovalo? Celý ceremoniál v Paríži bol urážkou všetkých trochu rozumných ľudí. Tak ako starý Rím zanikol mimo iného rozvratom všeobecnej morálky, tak i naša spoločnosť páka samovraždu, keď morálku nazýva slobodu slova a jednania len od pásu dole. Ak niekto dá ľuďom robiť si, čo uznajú za vhodné, tak sa vyvraždia navzájom. Dodržiavanie zákona a jeho noriem spoločenského života je predpokladom života ľudí na tejto zemi. Mravnosť medzi ne bezpochybne patrí a je jedným zo základných stavebných prvkov. A to, čo LGBT propaguje, je anarchia mravnosti a vedie k postupnému rozvratu slušnej spoločnosti a tá postupne zanikne v škriepkach a chaose podobne ako starý Rím. Nemám však obavy, islám totiž západ z toho vylieči v horizonte niekoľkých 10 ročí, ale to už je iný príbeh. No a na záver sa s tebou rozlúčim jedným českým príslovím. Zachovej žád a žád zachová tebe. Do štúdia Juha 54 z Prahy, Milan, lietajúci reportér. Ďakujem, ideme do prestávky, ale jednu vec chcem povedať, že ako zistíš, že to s tou svojou propagandou si to už ale prepískol úplne, keď nasereš ateistov a homosexuálov. Toto, pozrite sa, ak ateistom a homosexuálom je jasné, čo sa tu deje, hej, tak mi nevravte, že vy neviete. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, priatelia. Pozdravujem vás všetkých. Dobré ráno, Prémaja. No, mám tu také dva články, pretože tu máme ľudí, ktorí teda by chceli ísť do vojny. Ako hovorí pán Poliačik, môžete si ho vypočuť. Prečo by sme vlastne mali počúvať, čo hovoria Rusi? Hej? Prečo? To, že ruská reprezentácia klame, zistíte podľa toho, že hýbe ústami. Hej? Takže jediný jazyk, ktorému ruská reprezentácia rozumie, je sila. Aká sila, pán Poliačik? Poďme tým dvom článkom, ktoré som spomínal. Jeden napísal pán Milan Laca v denníku, v hlavnom denníku. Vydržíme len pár dní. NATO predpovedalo výsledok vojny s Ruskom. Britský minister obrany Haley. Krajina nie je pripravená na veľký konflikt. Spomedzi európskych členov Severoatlantickej aliancie má Británia najväčší vojenský rozpočet, dokonca väčší ako Nemecko a Francúzsko. Súčasný minister Haley tvrdí, že všetky tri zložky ozbrojených síl čelia vážnym problémom vrátane iracionálneho využívania obstarávania, nízkej morálky personálu, krízy náboru a udržania vojenského personálu, pomalého tempa prezbrojovania a zastarávania vojenskej techniky. Situácia je oveľa horšia, ako sme si mysleli, zdôraznil minister. Britské ozbrojené sily operujú na absolútnom minime, čo umožňuje len operácie na udržanie mieru, humanitárnu pomoc, ako aj evakuáciu civilistov z bojových zón a niektoré protisabotážne opatrenia, tvrdí Rob Johnson, bývalý riaditeľ auditu na britskom ministerstve obrany. Zlé je to najmä s pozemnými silami. V roku 2021 sa vtedajší minister obrany rozhodol znížiť plánovanú veľkosť armády o 10 tisíc na 72 500 ľudí do roku 2025. To je minimum od 18. storočia. Ako povedal v júli pre Financial Times Rob Johnson, protivzdušná obrana si nevie poradiť s raketami dlhého doletu, námorníctvo nemá dostatok lodí na hliadkovanie v Severnom Atlantiku a letectvo potrebuje takmer dvakrát toľko lietadiel ako má teraz. Objednaných bolo len 148 kusov modernizovaných tankov Challenger 3. Problémy má aj letectvo. Pred mesiacom v rozhovore pre The Sun letecký maršál Greg Bagwell povedal, že len 4 stíhačky sú pripravené na okamžité nasadenie v prípade ruského jadrového útoku na Spojené kráľovstvo. Kráľovské letectvo prevádzkuje 159 stíhacích lietadiel. Neexistujú však žiadne vzdušné rádiové detekčné a navázacie systémy, čo značne obmedzuje možnosti taktického letectva. Námorníctvo má čoraz viac technických problémov. Vlajková loď flotily, lietadlová loď Queen Elizabeth sa pre poruchu nemohla vydať na more a zúčastniť sa februárového cvičenia NATO
pri pobreží Nórska. Okrem toho existuje akútny nedostatok paliva. Od roku 2017 je 13-19 fregát a torpédoborcov preto v dokoch. V mnohých západných krajinách je to približne rovnaké. Ťažkosti má aj americká armáda. Kongresová komisia predložila koncom júla výboru pre ozbrojené sily Senátu správu, v ktorej sa priamo uvádzalo, že Spojené štáty nie sú schopné vyhrať veľký konflikt. Krajina bola na to pripravená počas studenej vojny, ktorá sa skončila pred 35 rokmi, uvádza sa v správe. Našej armáde chýbajú schopnosti alebo kapacity potrebné na to, aby sme si boli istí, že dokáže zvíťaziť v boji. Neviem, za posledných 30 rokov vyhrali niekde. Kapacita je úplne nedostatočná na zabezpečenie vybavenia, technológie a streliva, ktoré sú potrebné teraz, nehovoriac o konflikte medzi veľmocami. Spolupráca Ruska, Číny a ďalších štátov podľa komisie zvyšuje pravdepodobnosť stretu na viacerých frontoch naraz a Spojené štáty to budú mať v takejto vojne veľmi ťažké. Odhalili veľké medzery medzi ambíciami rezortu obrany a realitou. Stav amerického obranného priemyslu je neuspokojivý, najmä v porovnaní s čínskym. V konflikte s Čínou by Spojené štáty z veľkej časti vyčerpali svoje zásoby munície už za 3-4 týždne, pričom niektoré dôležité typy, ako napríklad protilodné strely, by sa minuli v priebehu niekoľkých dní. Veľmi znepokojujúci je aj nedostatok rekrútov, najmä pre armádu a letectvo. Príslušníci Pentagonu, zodpovední za personál, bijú na poplach a snažia sa prilákať mladých ľudí zvýšenými platbami, ako aj zmiernením požiadaviek na prijatie do služby. No, nielen teda Briti a Američania majú problémy, ale problémy hlási aj Nemecko. Denník Štandard. To je zvláštne. Nemecké mierové hnutie, kedysi silné, aspoň dovtedy, kým ho ešte podporovala NDR a Sovietsky zväz, zabudlo na znak mieru. Nemecko sa stalo semeniskom vojnochtivých politikov a médií. To je v podivnom kontraste s jeho skutočnými vojenskými schopnosťami. V prípade útoku by totiž neboli schopné ubraniť ani seba, nie to ešte Ukrajinu. Americký politik Vance, teda budúci možný viceprezident Donalda Trumpa, nedávno na Mníchovskej bezpečnostnej konferencii samoľúbo poznamenal. Deindustrializujete svoju vlastnú krajinu a zároveň hovoríte, že Putina treba poraziť za každú cenu. Ak treba Putina poraziť za každú cenu, potom, milí nemeckí priatelia, prestaňte svoj priemysel dávať dole a svoju vlastnú krajinu v mene smiešnej zelenej energetickej politike. Nielen to však chýba krajine, v ktorej bol kedysi priemysel na svetovej úrovni. Spoločnosti jedna za druhou z trhu odchádzajú alebo končia svoje činnosti úplne. Predovšetkým však do boja sotva môžu poslať nejakých vojakov. Jednoducho takmer žiadnych nemáme, odkedy krajina v júli 2011 pozastavila povinnú vojenskú službu. Úplne zrušená teda oficiálne nebola, je však skôr v akomsi zákonnom pohotovostnom režime, ale ako ju možno znova nasadiť, keď chýbajú potrebné zdroje? Kde sú okresné úrady na zastupovanie obrany, ktoré majú zabezpečovať náhradu personálu? Kde sú kasárne? Dnes ich je 250. Teda, keď ešte teda platila povinná vojenská služba, tak tých kasární bolo 750. Napriek tomu aktuálne dokonca aj Zelení, bývalá mierová strana, veselo predstierajú, ako by bolo možné Rusku podraziť nohy, ako sa vyjadrila naša mimoriadne nediplomatická ministerka zahraničných vecí Annalena Baerbocková. Okamžite sa začalo špekulovať o obnovení vojenskej služby. Ale prečo len pre mužov? Myslím si, že by nebolo správne zaobchádzať v tejto chvíli so ženami a mužami rozdielne. Ak by existovala nejaká povinnosť, museli by sa vzťahovať tieto povinnosti na obe pohlavia, hovorí Agnieszka Brugerová, zástupkyňa vedúcej parlamentnej skupiny Zelených Bundestagu a členka výboru pre obranu. Neháňa sa tým, že by sa mali odstraňovať znevýhodnenia žien. Skôr sa pýta, prečo by tu mali byť ženy privilegované. Zelený feminizmus pritom až tak ďaleko nezvykne zájsť. Ale s ohľadom na akú kvalifikáciu by mali ženy vykonávať vojenskú službu? O čom to hovoríme? Čo je reálne? Možno som staromódna, píše Kora Stefan, ale existuje niekoľko dobrých dôvodov, prečo ženy ušetriť od priamého boja. Vždy som sa čudovala, prečo Ursula von der Leyenová počas svojho pôsobenia na poste nemeckej ministerky obrany považovala za potrebné vybaviť hlavný bojový tank Puma. A teraz dobre počúvaj. Povedané tou najlepšou úradníckou rečou, tak, aby bolo ako pracovisko ten tank vhodný aj pre tehotné ženy. Čo by pre Boha... Avšak, ale ja vriem, že ona je hlúpa. A ona veľmi zle sa podpísala na Bundeswehr. Vybaviť hlavný bojový tank Puma vhodný pre tehotné ženy. Čo by pre Boha robili tehotné ženy v tanku počas bojových operácií? Ale pozri sa, musíš si zase zobrať, to by bol taký vles, že aj ja by som do ňa mohol vojsť. Teraz nie som spôsobili v tanku fungovať, ale to by som bol.
No. Je to zvrátené a je to v rozpore s odvekou zásadou, že muži idú do vojny, lebo chcú chrániť ženy a deti, alebo okradnúť nepriateľa o jeho ženy. Ženy sú nevyhnutné pre ďalšiu existenciu ľudského druhu, zatiaľ čo malá menšina mužov úplne stačí. Je to cynické? Áno, ale platí to už tisícky rokov. Ďalší argument proti nasadeniu žien v prvej línii bez okolkov uviedol izraelský vojenský historik Krevelt. Ak je v boji zranená vojačka vedľa muža, ten sa o ňu postará ako prvý bez ohľadu na to, čo sa bude diať. To škodí bojovej morálke, najmä preto, že ženy sú vo všeobecnosti zraniteľnejšie ako muži. Je Krevelt reakčnejší starec alebo realista? Už v každom prípade sa mi javí realisticky nasledujúca úvaha. Len málo žien je fyzicky schopných niesť minimálne 50 kg vybavenie pre bojových vojakov alebo vydržať pochody dlhšie ako 20 km. Nie sú teda skutočne vhodné ako bojovníci v prvej línii. A prečo by vôbec mali byť? Je dosť iných úloh. Ani v IDF, izraelskej armáde, sa to veľmi nelíši. Samozrejme, že sme videli fotografie tých pekných mladých izraelských vojačiek, ktoré ležerne nosia zbrane cez plece, ale aj oni radšej vykonávajú nevyhnutné administratívne úlohy alebo pracujú v zdravotníckej službe. V Izraeli sú muži povinní absolvovať trojročnú vojenskú službu, ženy len dvojročnú a zväčša potom nemusia vykonávať záložnú službu. Do bojovej jednotky, v ktorej sa vojaci cvičia takmer rok, nie je vhodné prijímať ženy. Slúžia príliš krátko. Mimochodom, o všetkých iných pohlaviach, ktoré údajne existujú, nie je v správach o vojnách a armádach ani zmienka. Aspoň to tvrdí nemecký módny trend. Zaujímalo by ma, v čom to tkvie. Veď Anastasia Biffengová je od roku 2017 prvou otvorene transrodovou veliteľkou práporu v nemeckých ozbrojených silách. No, to teda je žena, ktorá si poradí s ťažkou batožinou. Nerovnosť nie je rovnosť. Rovnaké pozície či postavenie namiesto rovnakých práv by mali v armáde, by boli v armáde nebezpečné, ani len tam. Každý, kto videl video, ako sa zamestnanci tajnej služby snažili ochrániť bývalého amerického prezidenta Donalda Trumpa počas útoku, si uvedomili, že dve ženy v tíme toho neboli schopné. Boli príliš malé na veľkého chlapa a neboli ani dostatočne silné. Napriek všetkému ženskému hrdinstvu totiž existujú fyzické rozdiely. Šéfka bezpečnosti, ktorá medzi tým odstúpila, však presadzovala rovnako ambiciózny a chybný plán zamestnať aspoň 30% žien, zrejme aj na takýchto misiách. Nemali by byť ženy a muži jednoducho nasadení na to, čo vedia lepšie? Napríklad v Izraeli pracujú v protivzdušnej obrane prevažne ženy. Zdá sa, že sa na to jednoducho hodia viac, rozpoznajú viac ako muži. Prieskumníčky sedia v 9-hodinových zmenách pred obrazovkami, ktoré v reálnom čase zobrazujú zábery z monitorovacích kamier, napríklad na hraniciach s pásmom Gazy. To by bola téma a nie niečo také abstraktné ako rovnaké postavenie či pozície. To, čo robí lepšie. Odpoveď by nemala byť prekvapením. Ako to vyzerá v Bundeswehri? Prekvapivo sa má zvýšiť podiel žien, predovšetkým v zdravotníckej službe. A ministerstvo obrany triumfálne hlási. V civilnom sektore je takmer rodová parita s 950 mužmi a 900 ženami, čiže vyvážený pomer pohlaví. Úprimne, je cieľom armády parita alebo jej obrany schopnosť? Ale čo už? Máme predsa Severoatlantickú alianciu a predovšetkým USA. Poslankyňa za stranu zelených Agnieszka Bugerová považuje umiestnenie amerických raketových striel v Nemecku za nie celkom riskantné a vhodné, a žiaľ nevyhnutné rozhodnutie. Už vôbec nejde o to tieto zbrane niekde nasadiť. Či sa na to dá spoľahnúť? V každom prípade sa to s nemeckým obyvateľstvom nekonzultovalo. A o rozmiestnení určite nerozhodovala nemecká vláda. Aj v tomto prípade prevláda zvláštna naivita. V čase sú studenej vojny ľudia ešte vedeli, kde by sa odohrala jadrová výmena úderov medzi svetovými mocnosťami. Nad Nemeckom, z ktorého by potom zostalo len málo. Človek sa len opatrne odváži vyjadriť to, čo by sa dalo tušiť, že ľavica a zelení tak pohrdajú vlastnou krajinou, že by boli ochotní akceptovať takéto vedľajšie škody. Ostáva len dúfať, že Donald Trump to ako americký prezident odvolá. V podstate už oznámil, že Európa a Nemecko sa budú musieť v budúcnosti postarať o svoju bezpečnosť sami. Mám však pochybnosti, či to Nemecko bude v dohľadnej dobe schopné urobiť. Briti sami hovoria, že ich armáda je nepoužiteľná. Nemci sami tú armádu spravili nepoužiteľnou. Pravdepodobne najväčším páchateľom je práve Ursula von der Leyenová. A aj takýmito nezmyselnými opatreniami, ako je rodová rovnosť, oslabujú nemeckú armádu. Na čo sa tu potom v tej Európe hráme? Nemecko je vazal. Od druhej svetovej vojny má na svojom území americké jednotky. To nie je suverénny štát. A nikdy nebol, ani po zjednotení. Stále tie americké jednotky sú tam. Môžeme hovoriť o suverénnosti? No nemôžeme. Americké základne sú po celej Európe.
môže západná Európa hovoriť o tom, že sú suverénni, že Európska únia je nejakým hráčom na medzinárodnom poli, no v žiadnom prípade. Všetky príkazy prichádzajú buď z Londýna, alebo Washingtonu. Potom sa musíme pýtať, komu vyhovuje tá vojna na Ukrajine. Toto nie je dôkaz, že sú to práve Američania, ktorí futrujú zbrane na Ukrajinu a bohovsky na tom zarábajú a tým chcú oslabiť Rusko. Kto trpí? Európa, ktorá možno si myslela, že bude nejakým hráčom, ale to Američania nikdy nedovolia. A to je jedno, či tam bude Biden alebo Trump. Verte tomu, oni potrebujú mať stále tú pozíciu toho svetového policajta. A takýmito nezmyselnými LGBTI plus agendami, rodovou rovnosťou v armáde, rozkladajú to, čo je v Európe. A tížko si medlia ruky. Že aký ste sprostí v tej Európe. Rehoce sa s nás celý svet. A tá olympiáda toho bola len dôkazom. S čím chcete bojovať? Riskujete veľkú jadrovú vojnu. Kto bude zničený? Tajvan? Austrália? Nebodaj Spojené štáty americké? Hlavne sa bude lietať nad Európou. A Európa pôjde do kytek. Ale toto si uvedomujete? Vy, ktorí štrngáte zbraňami? Uvedomujete si, že nebudete mať kam ujsť? Keď sa to strhne naplno? Zjavne nie. A táto hlúposť, to je niečo neskutočné. Ako keby si nevideli nakoniec nosa. Že naozaj sa tu môže strhnúť taký konflikt, že zem jednoducho skončí. Predčasom som citoval istého analytika, ktorý sa teda pohyboval po Pentagóne a pýtal sa tých generálov, že teda, že či majú zrátané, že keď príde k tomu jadrovému stretu s Ruskou federáciou, či majú zrátané, že teda koľko ľudí zahynie na území Spojených štátov amerických. Oni, to sme vôbec nerátali. Jednoducho, komu zostane ešte aspoň jedna jadrová hlavica, tak ten je víťaz. Síce mŕtvy, ale víťaz. Veď toto zmýšľanie je chore. Ja neviem, kam spejeme. Sme zhlúpli úplne. Pozri sa, problém je v tom, že ľudia si tam navolili šialencov. Aj všade. Potom sa čudujú. Aj. No ale tak, to je, ono to je jedno s druhým. Celé to je stále skončí to u voliča, lebo. Aj. No. Pozerajte telku a počúvajte. Dybáková sa vráti v septembri v nejakej podobe. V jakej podobe? Neviem, že niekde bude robiť zase to, čo robila doteraz. Tak sa celkom sa tešíme. Dobre, ideme trošku zahrať. No, nejdeme zahrať. Nie. Ešte tu mám jednu vec, aby som to len tom zaklincoval. Tú hlúposť, ktorú riešia v Európe, ako je napríklad Green Deal, píše Politico. Kuchynský olej nebude stačiť na to, aby bola letecká doprava udržateľná. Tlak na zvýšenie výroby udržateľných leteckých palív rastie, ale každé riešenie má veľké nevýhody. Výroba leteckého paliva z použitého kuchynského oleja alebo plodín je udržateľnejšia ako spaľovanie petroleja. Ale priemysel varuje, že nepredstavuje dlhodobé riešenie dekarbonizácie letectva. Znižovanie uhlíkovej stopy je čoraz väčším problémom pre sektor, ktorý generuje približne 2,5% globálnych emisí CO2 a je pod tlakom, aby znížil svoj vplyv na klímu. Najrýchlejší spôsob, ako znížiť emisie, je prejsť od petroleja, teda fosílneho paliva, k udržateľným leteckým palivám, alternatíve vyrobenej z neropných surovín, ktoré nevyžadujú technologickú revolúciu v drakoch lietadiel a motoroch. Rastú však obavy, že svet nedokáže vyrobiť dostatok ekologického leteckého paliva na uspokojenie dobytu. Je veľmi nepravdepodobné, že Spojené kráľovstvo bude schopné vyrobiť všetky palivá, také tie ekologické, ktoré potrebuje, povedal Anthony Henderson, vedúci medzinárodnej a obchodnej politiky nízkouhlíkových palív na britskom ministerstve dopravy. EÚ a Spojené kráľovstvo majú mandáty, ktoré vyžadujú, aby sa rastúce percento udržateľných leteckých palív od roku 2025 miešalo s konvenčným fosílnym leteckým palivom. USA neurobili to isté, ale masívne dotovali výrobu udržateľnejších leteckých palív prostredníctvom zákona o znížení inflácie. To vytvorilo silný dopyt po týchto palivách, ale výroba nie je ani zďaleka dostatočná na pohon svojich svetových leteckých flotíl. Nehovoriac o tom, že zelené palivá stoja až 6-krát viac ako petrolej. A teraz otázka. A nedrpká vám takto náhodou?
všetky tie polia, ktoré máme, aby sme nachovali ľudí, teraz osejeme, čo aj kukuricou alebo repkou, len preto, aby lietadlá mali nižšie emisie. A opäť sa pýtam, nedrbe nám takto náhodou? Problém je v tom, že tu sa vychádza z nejakej mylnej predstavy, že CO2 je problém, hej? A na tejto planete. A potom, vieš, ako ty vyspíš sa s černačkou a potom budeš rozprávať a očakávať, že bude mať modré alebo zelené oči to dieťa. Ako ste normálni, hej? Ten prvotný predpoklad je samozrejme falošný a od čokoľvek od toho odvinieš, bude len somarina. Len somarina. No ale nevadí, niektorí tomu veria. A veriť treba. Možno nám to vysvetlí náš host po prestávke. Počúvate. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Ráno prajem všetkým. Dobré ráno. Dobré ráno. Ideme sa baviť o viere. Budeme sa baviť. Bože, ja neviem, absolútne neviem, čo sa bude dneska diať, takže... Koľkokrát ani ja neviem, čo sa bude diať. Ja tiež som prekvapený. Som zostal, poďme teraz. Hej, včera som ti písal, že hosťom štúdiu Juh bude katolícky kňaz, pán Ľuboš Volko, a že som spýtal, ako to, že kňaz ide do vysielania bez toho, aby mu to vrchnosť neposvetila. Ja som nevedel, že čemu to posvetili. Ja som sa pýtal, čemu to posvetili. No, ja som ti to vysvetlil, že kňaz, ale bez fary. Ľuboš Volko v štúdiu, vítajte u nás. Dobrý deň obidvom aj všetkým poslucháčom. Dobré ráno. Dobre, pán Volko, tak povedzte mi jednu vec teda, lebo ja som jediného kňaza, čo som mal v katolického, teda v relácii, bol Marián Kufa. A my sme sa mnohí aj chceli, ale že proste potrebuje tam od toho šéfa nejaké povolenie na to, aby mohol vystupovať v médiách, nielen u nás teda, hej, ale ako všeobecne. Je to pravda? Áno, je to tak, lebo totiž, keď kňaz prijíma vysviacku, kňazskú vysviacku, tak súčasťou toho obradu je predpísaná otázka, ktorú biskup kladie každému osobne, čiže aj mne v roku 1990 položil otázku. Sľubuješ mne a mojim nástupcom úctu a poslušnosť? A ja som odpovedal, sľubujem. Úctu a poslušnosť mne, biskupovi, a mojim nástupcom. Čiže naozaj tí kňazi sú viazaní poslušnosťou, keď to sľúbili, len s tým rozdielom, že ja som nad vecou, ja som už trošku dosť nad vecou a ja dávam prednosť poslušnosti Pánu Bohu, než človekovi. Tak ja si myslím, a som kritický, ja si myslím, že tá otázka nie je správne postavená v tom obrade kňazskej vysviacky. Malo by byť na prvom mieste podľa môjho názoru. Sľubuješ Pánu Bohu úctu a poslušnosť a nie mne a mojim nástupcom. Takže chápem, či Mariana Kufu alebo iných kolegov, kňazov, že potrebujú schválenie alebo odobrenie, aby mohli ísť vysiať. Lebo tam... No, ja nie som, ako pre upresnenie, ja nie som si istý, že pán Kufa si pýtal nejaké povolenie, to neviem, hej. Ja, ale prišiel, hej. Dobre. Hej. No ale ja som sa snažil dostať do vysielania, ale bolo mi odkázané, že musí to schváliť biskup potom už neskôr. Hej, no vidíš to. Hej. No ale vy zjavne, ako ste tú poslušnosť teda biskupovi odmietli, lebo ste kňaz bez fary. Áno, je to tak. Čo bolo príčinou, že vás vylúčili spomedzi seba? Takže vy ste exkomunikovaní? Nie. Som suspendovaný, dočasne pozbavený úradu. Dá sa to tak povedať. Koľko trvá už tá dočasnosť? 12 rokov. No, dočasne. Respektíve 13. Áno. Čo je to vieme proti sláve Božej? Čo je to proti väčšnosti? Áno, mali sme tu dočasné vojska, ktoré tu boli 40 rokov, tak ešte máte fóra. No. Takže, čo bolo dôvodom suspenzácie?
nebudem sa, lebo to je veľmi dlhá história, ale výsledok je taký, že ja som vďačný, že tam nie som. Pri súčasnom stave, aký je v katolíckej cirkvi, nielen na Slovensku, aj na Slovensku, ale vôbec vo svete, som rád, že tam nie som. Lebo ja by som, keby ma aj prijali späť do pastorácie, ja sa tam zdržím možno jeden deň. Lebo hovorím otvorene, hovorím pravdu a to sa nenosí. Chcem sa vás pýtať, jak sa pozeráte na ten, na to otváracie ceremóniu v tej Paríži, lebo Vatikán sa vyjadril až po 8 dňoch. Ešte aj muslimovia sa vyjadrili rýchlejšie, než stihol Vatikán. Prečo si myslíte, že tak dlho im trvalo, že sa k tomu až takto vyjadruje až po 8 dňoch? Neviem, nie som tam. Nie som tam, ale ja sa vrátim, alebo budem sa to snažiť vysvetliť podľa knihy doktora Taylora Marshalla, ktorá vyšla v 2019 v Kanade. Je to doktor teológie, otec mnohých detí, manžel, výborný človek, denne dáva videá. On napísal knihu Infiltration, čiže infiltrácia, dokument o pláne slobodomurárskych lóží na rozklade cirkvi katolíckej zvnútra, lebo oni pochopili, že katolícku cirkev zvonka nepremôžu. A on tam spomína v tej knihe dokument Alta Vendita, ku ktorému sa ťažko dostanete na internete. On ho tam cituje vo svojej knihe a ten dokument je z roku 1764, tuším, a je to permanentná inštrukcia pre členov slobodomurárskych lóží na infiltráciu sa do katolíckej cirkvi, čiže to je niekoľko storočí už naplánované, kde hovoria svoj postup, ktorý vlastne myslím si, že teraz sme už vo finále. Infiltrujte sa do kňazských seminárov, kde sa pripravujú noví kňazi. Infiltrujte sa do kláštorov. Z tých bohoslovcov, z tých študentov budú noví kňazi. Po rokoch z tých nových kňazov budú naši biskupy. Našou ideológiou vedení biskupy. Z tých biskupov budú kardináli a z tých kardinálov nakoniec budeme mať pápeža. Čiže rozklad cirkvi znútra. Ja vás tu preruším, musím vám povedať jedno, je zase pred možno 11-12 rokmi som ja toto tvrdil. A myslíte si, že slobodomurári mi skočili po krku? Viete, kto mi skočil po krku? A skočil mi nenormálnym spôsobom. Poslucháči, veriaci. Že to nie je pravda. Aj. No. Nakoniec, pán Lichter, viete, že keby aj všetci okolo mňa niečo tvrdili a vyhlasovali za pravdu a pravda to nie je. A ja by som bol úplne sám, alebo vy by ste boli úplne sám, tým sa lož pravdou nestáva. Pravda vyjde raz najavo. To je istá vec. No a teraz vychádza najavo to, čo bolo konšpirácia pred mesiacom, už je pravda. Takže tento dokument Alta Vendita nakoniec, keď si skladám tie jednotlivé sklíčka do tej mozaiky, tak mi vychádza obraz súčasného stavu, o ktorý sa oni snažia už niekoľko storočí. Takže vrátim sa k tomu, že prečo ten Vatikán sa vyjadril až v 8. deň. No tak stará známa vec. Ryba smrdí od hlavy. A bohužiaľ tento José Maria Bergoglio, tento človek priniesol toľko rozvratu, tak ako v spoločnosti občianskej vznikajú rozbroje, rozdelenie, nenávisť, tak to isté vlastne priniesol do RKC, do tej oficiálnej rímskokatolíckej cirkvi. Tak preto sa vyjadrili v 8. deň a vidíme, ja to vidím, že tam, kde by mali hovoriť okamžite a promptne, tam mlčia.
a tam, kde by mali mlčať, tam zasa hovoria. Toto je môj pohľad. Je tá cirkev už natoľko infiltrovaná, že stráca svoj pôvodný význam? Tak to odpoviem udalosťou konkrétnou. Prišiel som do mojej dedinky, navštívil som pána farára, mladého človeka. Ten otvoril dvere na fare, zalomil rukami a hovorí: Ľuboš, Ľuboš, čo si to urobil, že si verejne vystupoval tam, tam, na námestiach, na tom proteste, v tom rádiu. Čo si to urobil? Už si bol na najlepšej ceste, aby si sa vrátil naspäť do pastorácie. A medzi tým prišiel pán dekan zo Zvolena, takže tam boli dvaja. A ja ich ukľudňujem: bratia, neznepokojujte sa týmito trestami a týmito zákazmi od pána biskupa, lebo ja by som medzi vami ani nemohol byť. Ja by som medzi vami nemohol existovať. Totiž, vy ste sa obrátili chrbtom k ľuďom, keď ste zatvorili kostoly. To nebolo nikdy. Boli mori, boli nákazy v dejinách ľudstva, aj v dejinách cirkvi. Dnes stoja morové stĺpy v Štiavnici na námestí, v Kremnici, tuto v Bratislave, na Vyzoslavom námestí pri moste SNP. Morové stĺpy ako vyjadrenie vďaky za záchranu Pánu Bohu, za uzdravenie národa. A kostoly zatvorené neboli, ani cez tie najväčšie mori. Vy ste zatvorili kostoly, obrátili ste sa veriacim chrbtom a evanjelium ste zradili. Bratia, takže ja by som medzi vami ani nemohol byť. Takže som to povedal otvorene. Takže súčasný stav je žalostný. Nie mi je to jedno, ale citujem znovu Jozefa Mikloška, staršieho, ktorý v jednej zo svojich kníh píše: milujem cirkev a preto ju kritizujem. Lebo ju mám rád. Keby som ju nemal rád, tak som ticho, držím sa svojho miesta, držím sa poslušnosti a hovorím to, čo je nadiktované. Ale podľa našich informácií nie všetky kostoly boli zavreté. Niektorí farári sa... Rebelovali. Tajomky, áno. Prešli do podzemia. A potom pre niektorí bolo dôležitejší tie veriaci, hej, a tá viera, než teda šialený ten Strnavy, hej, ten Matovič. Áno. Ale všeobecne to bolo nariadenie teda ako... Nie, cirkev rešpektovala rozhodnutia, nariadenia nezákonné, Mikasové a tak ďalej, celej tej partie. Ale je fakt zvláštne, že v minulosti sme tu mali iné pohromy a tie kostoly naozaj boli vždy otvorené. Kostol bol vždy miestom azylu. Vždy. Má právo azylu. Mal právo azylu. To znamená, ak niekomu hrozilo zajatie, boli vojny, alebo niekomu hrozilo uväznenie a schoval sa v kostole, mal tam pokiaľ bol v kostole, mal právo azylu. No a potom ďalšia vec. Spomeniem moju maminku 82-ročnú. Vzácnu. Všetky kamarátky v dedine sú zarúškované, boli zaočkované a nahovárali ju. A ona hovorí: nie, ja mám svojho lekára, ja verím Pánu Bohu, pán Boh ma zachráni a ak mi má sviečka dohorieť, tak mi dohorí. Dobre, toto šialenstvo covidové prešlo, maminka chodila robiť nákupy kamarátkam zaočkovaným, lebo boli choré. Čiže ona to vyjadrila ako 82-ročná osoba, to vyjadrila zjednodušene, hoci je v obraze, je informovaná, ale vyjadrila to tak tým svojim kamarátkam, aby to pochopili. Že toto všetko, čo sa tu dialo, bolo jednak nezákonné a jednak zamerané nie na ochranu pred nejakým vírusom. Ale to vieme všetci, nebudem to spomínať, poslucháči Infovojny to vedia, že jedná sa o depopuláciu planety, o zmenu DNA, o ovládanie ľudí, grafen a tak ďalej. To nebudem spomínať. Čiže vakcíny boli neúčinné,
a nie bezpečné, práve naopak. No. Od toho 90. roku ste menili miesta ako ponožky. Vy ste nevydržali ani rok pomáli niekde. Ja som vydržal. Každé lúčenie bolo ťažké. Za 22 rokov, čo som bol v pastorácii v Banskobystrickej diecéze, 18 krát ma biskup prekladal. Lebo sľubuješ mne a mojim nástupcom úctu a poslušnosť, sľubujem. Čiže biskup disponuje s jemu podriadenými kňazmi podľa vlastného uváženia. No. A mňa pán biskup prekladal za 22 rokov 18 krát. Nebolo to ľahké. Nie, že by som nevydržal. Ja som vydržal. Ale pod úctou a poslušnosťou som išiel, ako sa povie, od úm dál. To bolo preto, že ste boli takí dobrí, že potrebovali vás zase niekde. Nezmestil som sa do šablony. To si priznám. Je to moja chyba. Keby som bol ticho a keby som bol úslužný a podliezavý, a tak by som spravil kariéru. Spravil by som kariéru. Takže tak toto bolo. Od roku 1990 Martin, ak nás poslúchajú, moji farníci, ex-farníci, kde všade som bol, tak ich všetkých pozdravujem. Martin, Hriňová, Kľak, Tajov, Krupina, Bojnice, Turčianske Teplice, Zvolen, Kováčová, Kanianka, Koš, Čierny Balok, Včelince, Prešov. Toto sú farnosti, kde som bol. A keď som sa prvýkrát lúčil s tými ľuďmi, hovoril som mu: pán biskup, nerobte to. My nerobíme s drevom. Keby som robil drevorúbača, tak ma preložíte na iný úsek lesa v pohode. Ale my robíme s ľuďmi, s duchovnými bytostiami. To nie je dobré ani pre tých veriacich, ani pre mňa ako pre kňaza. Lebo niečo začnem a poďme zase odúm dál, do niekam inde. Vždy som si povedal, to nesmiem sa viazať. Mal by som byť slobodný od ľudí, od miesta a tak ďalej. Ale nikdy to nebolo ľahké. Nikdy. No a čo bolo dôvodom, že vás takto prekladali? To vám museli povedať. Vždycky sa nejaký dôvod našiel. Radšej to nebudem hovoriť, lebo potom by som musel veľmi negatívne sa vyjadrovať na adresu cirkvi. Nielen biskupa, ale aj celého tímu, celého manažmentu diecézy. Radšej sa nebudem vyjadrovať. Totiž poviem vám takto. Študoval som za socializmu na RKCNBF v Bratislave na Kapitulskej ulici. Nastúpil som 1983 prijímacie skúšky, hneď som bol prijatý. Po štvrtom ročníku pri záverečných skúškach z morálky sa ma pán profesor Minarovič pýta: pán Volko, čo má pán profesor Krajčí proti vám, profesor cirkevného práva? Ja neviem, pán profesor. No tak sa dobre pripravte na skúšku z cirkevného práva. Pán rektor ma zavolal, Karol Otto Bartal, medzi štyrmi očami, mňa štvrtáka, študenta pred posledným ročníkom, a hovorí mi: pán Volko, musíte nám sľúbiť, že zrušíte tie návštevy vysokoškolákov, čo chodia sem za vami, a tie vaše návštevy u nich, lebo náš nepriateľ by to mohol zneužiť. Hovorí mi pán rektor. A v tom momente som ja videl toho nepriateľa, že je on. On tam bol infiltrovaný na našej fakulte. A ja, aby som neplnil svoje poslanie, aby som nešíril evanjelium medzi ostatnými, tak toto odo mňa žiadal. A ja hovorím: pán rektor, to vám nemôžem sľúbiť, lebo ja som bol pokrstený. Vtedy som dostal prvýkrát poslanie kresťana. Potom som dostal birmovku, dary Ducha Svätého, aby som mohol šíriť radostnú zvesť okolo seba. To vám ja sľúbiť nemôžem. A vtedy začal už proces môjho vyhodenia z fakulty, vo štvrtom ročníku už. Čiže pán profesor z cirkevného práva ma zo skúšky vyhodil, lebo dobrý profesor, počúvajte,
milí poslucháči, aj profesori, ak nás počúvate. Dobrý profesor je taký, ktorý na skúške vytiahne z toho študenta všetko, čo vie. Zlý profesor je taký, ktorý mu dokáže, čo nevie. Toto je nekvalitný profesor, kvalitný. Pán profesor Jozef Krajčí, profesor cirkevného práva, ma tak zdeptal na tom cirkevnom práve. Už som išiel s veľkým stresom tam, že som skúšku neurobil. Išiel som na opravný termín, nabitý vedomostiami. Skúšku som urobil. Nemohol mi napísať, že neabsolvoval. Skúšku som urobil. A nakoniec ma vylúčili, viete z akého dôvodu? Oficiálny dôvod bol nedostatok pokory. Toto bol oficiálny dôvod, že mňa vyhodili z fakulty. Pred posledným ročníkom. Nedostatok pokory. To nezabudnem nikdy. To sa nedá zabudnúť. Je to archivované. No a nebolo to preto, že ste rebeloval. Pokorný človek predsa poslúchanie. No tak toto bol ten dôvod. Presne. Nedostatok pokory. Taká diagnóza, ktorú by som mohol pripísať aj Norberovi Lichtnerovi, že nedostatok pokory, aj Adriánovi, aj komukoľvek. No kto má dostatok pokory? No, tej pravej, skutočnej. Lebo skutočná pokora, to je pravda o sebe. To nie je podlízavosť. To nie je pretvárka. To nie je intrigánstvo. To nie je karierizmus. Pokora je pravda o sebe. A kto má dostatok pokory? No nikto. Tak to mohli vyhodiť celú fakultu. Tak som začal už putovať 2 roky základnej služby vojenskej. Ale ja nechcel som rozprávať dnes veľmi o sebe, len keď hovorím o sebe, tak na tom príbehu sa odráža aj situácia v spoločnosti, aká bola. Oni ma šúpli do Prahy na základnú vojenskú službu, každé do pracovného vojska, podotýkam. A tam bola skladba vojakov taká. Politicky nespoľahliví, trestaní v civile a tí, čo mali príbuzných na vtedajšom západe za socializmu. Čiže pracovné vojsko, zbranie sme nemali, naše zbranie boli krompáč a lopata. Politicky nespoľahliví, trestaní a tí, čo majú príbuzných na západe. No ale ja by som si myslel, že komunisti si povedia, vyrazili ho z teologickej fakulty, to bude náš. Prečo vás dali k PTPákom? No toto, počúvajte, toto, že každé 3 mesiace ma prevelili niekde inde. A od začiatku, od príjimača, od nástupu, od prísahy, ma sledovali vojenská kontrarozviedka, orgán VKR. Ma sledovali prostredníctvom politrúkov, čiže tých politických veliteľov, pracovníkov vtedy. A prevedovali ma každé 3 mesiace. Praha, Brno, Liptík nad Bečvou, Libabá, Bečva, Kozlov a tak ďalej. A ten politrúk veľakrát sa ma pýtal, aký mám názor na cirkev, aký mám názor na solidárnosť, lebo to bolo v 88. Aký mám názor na socializmus, aký mám názor na Jana Pavla II. Ťahal zo mňa. Ja som už vždy odpovedal, cirkev je apolitická a lojálna. To bola moja odpoveď. Až nakoniec ma zavolal kontrarozviedčík. Vždy som ich ťahal za nos. Ale keď ma zavolal major Jiří Kapras v civile, kontrarozviedka, a začal mi sa ma vypýtovať a začal ma nahovárať na spoluprácu. Až nakoniec ma naložil, ja som vtedy počítal s fyzickou likvidáciou, naložil ma na útvare do civilného auta, ja v uniforme, on v civile, a niekam ma viezol v Prahe. Hovorím kamarátovi Zdendo, zapamätaj si aspoň ty, že kde si ma naposledy videl, že ak by som sa strátil, aby aspoň jeden vedel, kde si ma naposledy videl. Major Jiří Kapras ma viezol na námestí Republiky do centra na 3. poschodie cez troje mreží na služobný preukaz do jedného z centier kontrarozviedky a tam už boli ďalší dvaja, čiže traja v civile a ja sám
v uniforme ako vojak. A oni mi začali sľubovať. Soudruhu, co si dáte? Kafé, víno, slivovici? Nemysliteľné v kasárniach, áno. Nič si nedám, ďakujem. Prosím vás, môžete mít dobré místo, môžete mít dobrého fleka, dobrou farnosť, dokonce môžete predčasne skončiť vojenskou službu. Môžete studovať svoju teológiu i v kasárnách, ale potrebujeme od vás podepsať tenhle papír. A tam byl nadpis, hovorím po česky, lebo to bolo v češtine. Dohoda o spolupráci s orgánem VKR na upevňování upevňování obrany schopnosti ozbrojených síl ČSSR. První odsek. Zavazují se k spolupráci s orgánem VKR, vojenské kontrarozvědky, na upevňování obrany schopnosti ozbrojených síl ČSSR. Druhý odsek. Zavazují se zachovávat služební tajemství v případě porušení sem si vědov následků, podpis a krycí jméno. Fú, to som bol postavený pod hotov... Počkajte, ale však oni od vás nechceli nič viac ako tá katolická cirkev, poslušnosť a mlčanlivosť. Áno, presne to isté. Tak nejaká paralela tam je. Fú, ešte som sa snažil vyhnúť, oddialiť to a pýtam sa, prosím vás, co to obnáší? Tá spolupráce, co to obnáši? To nic, jenom jednou se setkáme občas a povíte nám, co se mluví mezi vojákama, mezi mužstvem a jaká je nálada. Tak nic vážného. Jestli chcete, dáme vám čistý papír, čistý hárek. Stačí, když se podepíšete a dáte si krycí jméno. A já nevím, odkiaľ som zobral tú sílu. Naozaj nevím, lebo som bol sám s ním v kancelárii a povedal som im po slovensky. Viete čo? Strčte si ten papier do zadku. Tí traja kontráši zostali prilepení na stoličke a začali inú nôtu. No to sme od vás nečekali, takový inteligentní človek. Ale my si vás nájdeme i v Bratislavie. Co nám řeknete? No ja vám řeknu, aj nikdy nechodím sám, vždycky chodíme dva nebo tři. Ja vám řeknu, že nemám čas. Takže tá likvidácia za socializmu vyzerala takto. No a keď potom prišla revolúcia v 89. v úvodzovkách, zamatová revolúcia, tak som sa dostal do 5. ročníka do našej fakulty, skončiť štúdium. Ale stále tam boli tí istí ľudia. V 89. my ako bohoslovci podriadení úcte a poslušnosti sme sa nemohli zapojiť do študentského štrajku vtedajšieho. Tak čo sme spravili? My piataci, najvyšší ročník už teda, sme na miesto prednášok šli za dom svätého Martina k soche Jána Holého. Nešli sme na prednášky, nešli sme na sprievod študentský, ale pri soche Jána Holého sme sa modlili rúženec. Čiže bojkotovali sme prednášky. Prišiel tam pán profesor Alois Martinec, starý pán, vzácny. A ten nás povzbudil. Ten povedal, bratia, veru, hovorím vám, uvidíte ešte väčšie veci, ako sú toto. On vždycky citoval Bibliu. No tak teda, do štrajku sme sa nezapojili oficiálne, ale prednášky sme ostatné ročníky, prvý až štvrtý, poslušne pochodovali na prednášky. Nemali odvahu. My piataci, my sme už mali tú odvahu, lebo už sme boli pred Vysviackou. A potom sme napísali petíciu s 12 bodmi, s 12 žiadosťami, kde sme žiadali vymeniť vedenie fakulty, vymeniť tých eštebákov, ktorí boli katolíckí kňazi, profesori a predstavení a boli členmi EŠTB infiltrovaní do katolíckej bohosloveckej fakulty na sledovanie, totiž tam za socializmu v kňažskom seminári vládla paranoidná psychóza. Nikto nevedel, kto je kto. A nikto nevedel,
za koho pokladajú jeho. Takže bolo to dosť ťažké, ale napriek tomu vznikli tam priateľstva, napriek tomu a silné priateľstva. No a týchto sme žiadali vymeniť. Prišiel pán biskup slovenský zo Spojených štátov Andrej Grudka, celý život žijúci v Spojených štátoch, v Slovách. Prišiel vtedy v tých revolučných časoch, otvorili sa hranice. Bola tu matka Teresa. Osobne som ju vítal na letisku v Bratislave. Bol tu Ján Pavol II. Prišiel biskup Grudka. A ten z demokracie v úvodzovkách zo Spojených štátov, ten nebol v obraze, lebo tu nežil. Nezažil, čo je to totalita. Ja som vďačný, zažil som, čo je totalita. Viem, ako sa brániť. Moja generácia vie, ako sa brániť aj voči tejto totalite, ako sa postaviť. Ešte máme svedomitosť, ešte máme odvahu, ešte máme zásadovosť určitú. Moja generácia. Takže pán biskup Grudka, keď videl tie požiadavky, 12 požiadaviek bohoslovcov, ten bol zhrozený a povedal, toto treba okamžite rozpustiť túto fakultu, lebo to je anarchia. Tu nie je žiadna poslušnosť, žiadna úcta. To si nemôžu dovoliť. My sme si to vtedy dovolili v 5. ročníku. A aj sa to uskutočnilo. Predstavení boli vymenení. V tomto hektickom roku 89-90 sme ukončili štúdia, urobili skúšky a prišlo kňazské svetenie 17. júna 1990 v Banskej Bystrici. Svetil nás biskup Rudolf Valáš, ktorý sám bol vysvetený v marci 90 za biskupa, čiže pre mňa neznáma osoba, ja som ho nikdy nevidel, nikdy nestretol a my sme boli pre neho neznámi. Čiže prvý ročník slobodný, ktorých on svetil, siedmých. Nebol to nejaký disident, čo bol odstavený za komunistov? Áno, pán biskup, potom som sa dozvedel. Pán biskup Baláš robil závozníka v domácich potrebách, potom neskôr robil šoféra, mal odobratý tzv. Štátny súhlas, lebo vtedy podmienkou na vykonávanie pastoračnej služby bol štátny súhlas. Čiže aj štát rozhodoval, nielen biskup, ale aj štát rozhodoval o odobratí štátneho súhlasu. Tak on to mal niekoľko rokov odobraté, vo väzení nebol, ale bol v tzv. Výrobe, to znamená vo výrobnej sfére. Bol dobrý, za socializmu bol vzácny, statočný kňaz Rudolf Baláš. No a tomuto som ja slúbil spolu s ostatnými kolegami úctu a poslušnosť a nepoznal som ho. Nevedel som ja, komu sľubujem úctu a poslušnosť. De facto som nevedel. Až potom sa ukázalo, že on bol dobrý za socializmu, ale keď prišla sloboda, ja osobne som sa veľmi tešil. O, máme slobodu, ideme do médií, ideme do škôl, ideme do väzení, ideme do armády, ideme do nemocníc, ideme do kultúry. Šiu, to je radosť, máme rozviazané ruky. Nož, až kým som nezistil, že tie ruky sú zviazané. A v tomto prípade nie zo strany štátu, ale zo strany samotnej hierarchie. A z akého dôvodu ale? Z akého dôvodu? No lebo oni, títo, rozprával som sa totiž, dostal som ten dar, rozprával som sa so sudcom Sacra Rota Romana, to je najvyšší cirkevný súd v Vatikáne, Daniel Faltín, starý pán, a medzi štyrmi očami. A tento Daniel Faltín, priamo z centra, z najvyššieho cirkevného súdu z Vatikánu, Sacra Rota Romana, ktorý sa stretával a riešil kázusy z celého sveta, z katolíckej cirkvi, tento Daniel Faltín sa vyjadril takto. Viete, po revolúcii biskupské stolce boli neobsadené na Slovensku. Bol iba arcibiskup Sokol v Trnave a tuším na Spiši bol biskup. Ostatné biskupstva boli neobsadené. Bolo treba obsadiť biskupské miesta. A tak Vatikán menoval
za biskupov, závozníkov, šoféra električky, proste núdzové riešenie. Ľudí statočných za socializmu, ale nie pripravených na v úvodzovkách demokraciu. Oni neboli pripravení na to, čo sa chystalo a to, k čomu sme došli. Takže prosím pekne, on ten Daniel Faltin mi povedal, že v roku 2000 bol jubilejný rok a vtedy bol predsedom konferencie biskupov Slovenska práve Rudolf Baláš, pán biskup Banskobystrický, a tak viedol delegáciu, púť, neviem koľko autobusov, Slovákov na audienciu do Ríma k Jánovi Pavlovi II. A Daniel Faltin mi hovorí, a tento pán biskup v dvoch vetách, v dvoch prvých vetách povedal tri blúdy. Povedal, Svätý Otče, zástupca apoštola Petra, Slovenská cirkev vás v duchu pozdravuje. Povedal tri blúdy. Svätý Otče, zástupca apoštola Petra. Pápež nie je zástupca apoštola, on je nástupca apoštola Petra. Slovenská cirkev, druhý blúd. Aká slovenská cirkev? Katolícka cirkev na Slovensku. Je správne. Vás v duchu pozdravuje. Ako v duchu? Buď vás pozdravuje, alebo nepozdravuje. Takže tam sa pán sudca, doktor Daniel Faltin mi takto tlmočil, že bol sklamaný takou, keď už nepoviem nevzdelanosťou, ale neokrôchanosťou biskupov, ktorí nastúpili po revolúcii. No. Ťažko sa vám to hovorí, čo? Ťažko sa mi to hovorí, veľmi ťažko. Dobre, lebo dáme si prestávku. Dáme si prestávku. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň. Dobrý deň. Opäť sa stalo to, čo sa stáva pri hosťoch, ktorí sem prídu, že čo ja pre Boha budem 2 hodiny rozprávať. A ja každému hovorím, keď skončí vysielanie, tak mi poviete, že toľko veľa vecí ste chceli povedať a nevystal čas, že to bolo nakoniec málo. A teraz sme sa vonku bavili o tej viere, že o viere som chcel hovoriť a nedostal som sa k tomu. No, možno sa dostane, keď mu položím ja teraz otázku. Pán Malko, čo hovoríte na, asi pred mesiacom vyšla správa, že Vatikán uznal arcibiskupa Vigana vinným zo schizmy a za popieranie pápežovej legitimity ho exkomunikoval. A Vigano teda hovorí, že ide o zločinné sprisáhanie medzi Deep State a Deep Church, v ktorom rozhodujúcu úlohu hrajú jezuiti. Sledovali ste arcibiskupa Vigana? Áno, pravda, že mám dve brožúrky od neho prečítané. Sledujem ho stále. Takže začnem ja tak. Pôvodne som chcel začať modlitbou, lebo tu sme teraz v štúdiu. Neviem, či sa tu niekto modlil. Môžem? Tu sa môže všetko. Takže začínam modlitbou, ktorú som sa 22 rokov modlil na tých 18 miestach s mojimi spolupracovníkmi, laikmi. Pane Ježišu Kriste, Ty si môj Pán a Boh. Verím v Teba. Prichádzam s radosťou a chcem Ti slúžiť. Moja služba je jednoduchá, ale Ty ma miluješ a preto ju prijímaš. Chcem sa zrieknúť zbytočných rečí. To bude môj dar pre Teba. Teším sa na stretnutie s Tebou. Amen. No, ideme teraz teda k arcibiskupovi Viganovi. Arcibiskup Vigano hovorí pravdu, hovorí fakty a bol exkomunikovaný. To tiež hovorí niečo o stave tej oficiálnej, totiž ja hovorím oficiálna cirkev ako inštitúcia v súčasnosti RKC, rímskokatolícka cirkev, a rozlišujem oficiálna cirkev, inštitúcia, a rozlišujem medzi cirkvou, ktorú založil pán Ježiš. Pán Ježiš mal, keď zakladal cirkev, mal 12 apoštolov, 70 učeníkov a zástupy, ktoré ho počúvali. On mal úplne inú víziu,
o cirkvi, než je teraz. Než kam sme ju dotiahli za 2000 rokov existencie. Čiže nemusím sa o tom rozťahovať, lebo poslucháči, ktorí sú vidomí a vedomí a informovaní, vedia. Deep state, deep church idú ruka v ruke. Takže ja ho sledujem, ja som informovaný, ja viem, že je niečo nedobré, dokonca dovolím si povedať môj názor, že sa blížime ku finále toho sprisahania opísaného v dokumente Alta Vendita 1674, tuším. Takže to sú stáročia práce proti božích alebo proti cirkevných síl na rozklad cirkvi zvnútra. Blížime sa do finále. No tak dosiahli najprv kňazov infiltrovaných, z tých kňazov potom boli biskupy, z tých boli kardináli a z tých kardinálov bol zvolený pápež José María Bergoglio. Takže sme vo finále. Vigano kričí a nie je sám. Je tam ešte aj biskup z Kazachstanu, teraz si nespomeniem, potom je tam ešte kardinál Burke zo Spojených štátov. Takže áno, Vigano to diagnostikuje a interpretuje pravdivo situáciu taká, aká je. Je dobre, ale čo myslíte pod tým, že to prichádza do finále? To znamená, že končí rímskokatolická cirkev tak, ako sme si ju predstavovali a poznali, alebo že sa konečne odhalia tieto svinstva a skončí táto infiltrácia? No to ste povedali správne, že končí cirkev tak, ako sme ju poznali, lebo ja ešte raz rozlišujem medzi oficiálnou cirkvou, pápež, kardináli, biskupy, dekani, kňazi po celom svete, to je tá oficiálna cirkev ako inštitúcia, a potom je ešte cirkev Kristová, ktorá zostáva naďalej verná evanjeliu, učeniu pána Ježiša a nepodvoľuje sa tej oficiálnej. Tá oficiálna je na hony vzdialená od evanjelia za tých 2000 rokov. Na hony vzdialená v súčasnej dobe už teda. Tak ja si myslím, že sme vo finále. Ľudia sa budú musieť rozhodnúť, najmä Slováci, drahí Slováci, najmä vás o svojom katolíci. Vy ste si zamenili Pána Boha, úctu, lásku, vieru v Pána Boha, ste si zamenili za vieru v Pána pápeža. A to je človek. A tak teda je to postavené na hlavu. Som rád, že ste to vypovedali, nemusel som to povedať ja. Ďakujem. No, na zdravie. Takže ťažko sa mi to hovorí, lebo za 20... Dobre, počkajte, poďme k tomu, lebo tak, viete, ja veriaci nie som, ale som taká polokrižovatka, som agnostik. Teraz máme veľa, väčšina sú konzervatívni ľudia, veriaci, aj naši poslucháči, že teraz toto, čo ste vy popísali, ja sa to neodvážem ani povedať, lebo to trafí ma to blesk, tak, alebo nejaký poslucháč ma trafí to panko, že toto, čo ste teraz povedali, hej, že je výsledkom toho, čo sa v tom Vatikáne dialo a ako oni vedú tú cirkev, alebo ľudia proste nejak sami zbobli. Ja tam nie som, ešte raz opakujem, ja tam nie som vo Vatikáne. No ale pozor, s ľuďmi sa bavíte, tak viete, že kde sa stala tá zmena, že proste, lebo ja som to niekoľkokrát povedal, bol som za to samozrejme kritizovaný veľmi nechutným spôsobom, že pápež nerovná sa Pán Boh, alebo cirkev nerovná sa Pán Boh. Ale viete, že dobre, toto, čo ste povedali, ako jak tomu tí ľudia došli? No tak takto. Ešte v roku 2021, niekedy v júni, v júli, sme mali stretnutie Združenia slovenskej inteligencie, kde sme boli asi 15 ľudia
v Bratislave v podzemnej reštaurácii, kde nie je ani mobilný signál. Asi 15 sme tam boli, medzi nimi aj môj priateľ, spolubojovník, brat René Balák. A René Balák, akožto múdrejší, vzdelanejší než ja, svetaznalejší, nám vtedy povedal, tí 15 to tam počuli, nebudem ich menovať, nám povedal, že tí profesori, ktorí mňa vyučovali v Ríme, v Poľsku, na tých pápežských univerzitách vo Vatikáne, profesori morálky, všetci boli pápežom odvolaní a vymenení, lebo že sú príliš konzervatívni. Takže už v 2021. som počul z úst Reného Baláka, aké zmeny sa dejú na špičke katolíckej cirkvi. Takže áno, je to tak. Ja nemám k tomu čo dodať. Lebo viete, párkrát my sme sa tohto, toto je dostýtlivá téma pre každého, samozrejme, a párkrát sme sa tejto témy dotkli a potom ja som nedopadol na tom nejakým spôsobom extra dobre. Ej, ale tá cirkev, tak ako je teraz hierarchicky postavená, lebo viete, vidíte, že ľudia zbobli, lebo však, pozrite sa, oni volia KDH, lebo sa to tak volá. Nie preto, čo sa tam deje, čo si myslím, že KDH je stokrát na tom horšie ako celý Vatikán. Hej. No ale táto infiltrácia, to už je jedno od koho, proste celé sa to nejakým spôsobom mení. Mnohí posluchači veriaci mi povedali, že im je to ako mrzí ich to, ja neviem čo, hej, akože áno, ale že majú na háku, lebo on verí v Boha a proste jeho pápež nejakým spôsobom nezaujíma, proste je to jeho súkromný nejaký vzťah s Bohom. A je mu jedno, kto tam je, nejaký pápež, není, že proste on zostane veriaci a zostane tomu verný. A myslím si, že takýchto ľudí asi dosť, nie? Áno, ľudia takisto ako aj v občianskej spoločnosti na Slovensku sa prebúdzajú. Tak isto aj katolíci, pravdepodobne aj v iných cirkvách, v evangelickej a inde, sa prebúdzajú. Bude to bolestivé, lebo oni totiž boli celý život nie formovaní tým vyučovaním náboženstva na školách, tým kázaním v kostoloch, tým ostatnými vecmi. Oni nie, že boli formovaní, ale oni boli formátovaní. Oni boli formátovaní, to je rozdiel. Čiže i pre nich to bude veľký otras, keď to všetko buchne a pravda vyjde na javo. Pre nich to bude neľahké, pre nich to bude ťažké. Pre tých, ktorí sú vedomí a vidomí a ešte sú schopní kritického myslenia, myslím katolíci, tiež to nie je ľahké, ale sú pripravení a nejako to s ich vzťahom k Bohu neotrasie. Ako ja som nad vecou, ja som už nad vecou. Tiež som bol formátovaný 5 rokov, v seminári 22 rokov. Pastorácii som bol formátovaný, tiež mi to trvalo možno 3 roky, kým som sa dostal nad vec, ako či si majú reláciu v Českom rozhlase nad vieci, veľmi pekné. Takže nebude to ľahké, ale zakrývať, zamlčiavať, ututlávať, to nie je riešenie, to je len podporovanie toho nádoru, aby sa rozrastal. No? Viete, niekedy tá, mňa povedzme, vytáča tá pasivita veriacich, hej? A, lebo tak máte tam manuál, tak sa okruzinál držte, hej? Alebo potom buďte ticho, nehovorite, že ste veriaci, alebo neviem čo, hej? A ten proste manuál je porušovaný rôznymi ľuďmi od Vatikána, že neviem pokiaľ, a proste tí ľudia to nejakým spôsobom prechádzajú a nevadí im to, hej? A teraz, viete, normálny stav by mal byť, ja ako neveriaci, hej, a vy a ostatní veriaci by mali teda robiť a pretláčať to, čo je v manuáli, a ja by som mal vykrikovať, že bigoti zabrzdite. Hej. Ale nie, ja ako agnostik, rozumiete, musím burcovať pravých veriacich.
Veď to je hrozné. Veď to je hrozné toto. No tak toto som ja zistil už. V 90. som bol vysvetený a už v 91. som zistil, že najpasívnejšia subkomunita na Slovensku, najpasívnejšia, čo sa týka občianskych záležitostí, civilných, najpasívnejšia skupina sú biskupy. Druhá najpasívnejšia skupina sú kňazi, ktorí sa nevyjadrujú, ktorí sú ticho, tam, kde by mali kričať, veď Ježiš kričal. A tretia najpasívnejšia skupina to sú katolíci, to sú veriaci, lebo tak boli vedení. Tak boli vedení. No, ja si vezmem slovo, priatelia, ja si teraz vezmem slovo, lebo už aby sme sa dostali k tej viere, myslím viere náboženskej, nie k viere Blaškovej. Takže bol som pred týždňom u pani kardiologičky prvýkrát, lebo potrebujem, však som po troch infarktoch a nemám žiadneho kardiologa, ma prijala. Pýta sa ma, fajčíte, pijete, máte alergie základné, aké choroby boli v rodine a tak ďalej. Ja nič nerobím, len jej odpovedám. A pani doktorka mi hovorí, pán Volko, vy ste zvláštny človek, lebo z vás ide taký pokoj. A ja hovorím, no ja sa vám nedivím, lebo keď príde kardiatik ku vám, tak je v strese, sa bojí. Bojí sa o svoj život. Áno? No viete čo, ja som neveriaca, ale myslím si, že viera je dôležitý predpoklad uzdravenia. A ja hovorím, pani Šovaserová, ja nemáte pravdu, lebo viera je prvý a bezpodmienečný predpoklad k uzdraveniu. V Zürichu vo Švajčiarsku je Bürcher-Bennerova klinika, kde prvým predpokladom uzdravenia je viera. Tam privítajú pacienta, na recepcii podajú mu ruku a povedia, vítajte na našej klinike, o rok odtiaľto odídete zdraví. Čiže viera v uzdravenie, to je tá prírodzená viera. Viera v seba, viera vo svoju imunitu, vo svoj organizmus. To je prírodzená viera. Je predpokladom nevyhnutným uzdravenia. A ona povedala, ja som neveriaca, ale myslím si, že viera je predpokladom uzdravenia. A ja vám poviem, pán Lichtner, že ona nie je neveriaca. Ona iba neverí v Boha, ktorého sme jej my prezentovali. Ona je hlboko veriaca osoba, len o tom ešte nevie. Musím jej to ešte povedať. A takisto aj vy, pán Lichtner, keď vy konáte dobro a keď vy sa snažíte o spravodlivosť, o čestnosť, svedomitosť a tak ďalej a možno aj prinášate obety kvôli tomu, tak vám poviem, že vy nie ste neveriaci, vy ste veriaci. Len o tom ešte neviete. Áno, ale pozrite sa, ako možno máte pravdu, ale teraz budem hnusný, ale takáto je pravda, budem úprimný. Možno verím viac vo svoj národ ako v Boha. Viete? Dobre. Aj, nejaká viera tam je, lebo keby som nemal, keby som nevidel, keby proste to, tak tu nesedím samozrejme. Aj. Presne tak, toto, presne toto som chcel povedať. Raz som sa modlil pred jedným zhromaždením spoločenstva takých ľudí, ktorí sa snažia o prežitie a organizujú kurzy prežitia a tie staroslovanské spôsoby, barterový obchod a tak ďalej. No a modlil som sa, keďže som kresťan, tak som sa modlil k pánu Ježišovi. Tu sa ozvala jedna Lulu a hovorí, prečo si sa ty modlil k pánu Ježišovi? Tu nie sme všetci kresťania. Tu niektorí vyznávame tých staroslovanských bohov, Velesa, Vesnu, Ladu a tak ďalej. No, výborne, Lulu, výborne si povedala a od tej chvíle, od toho momentu, keď som v nejakom spoločenstve, tak sa modlím k Bohu, k Ježišovi, k Allahovi, k Háre Krišnovi, ku vesmíru, k prírode, ku spoločnému vedomiu. To je jeden pojem,
transcendentného bytia, ktoré nás presahuje. A keď som čítal Bhagavad Gītu a namiesto Krišna som si tam dosadil Kristus, žiadne rozpory som tam nevidel. Čiže to je jeden duchovný princíp, ktorý funguje, ktorý je doslova už aj dokázateľný, že duch má prednosť pred hmotou. To by bola zase ďalšia téma, filozofická, no ale vlastne ešte by som chcel povedať, prosím vás, poslucháčom, veľmi odporúčam čítať a počúvať videá Oleg Gennadievič Torsunov. Výborný vedec, výborný psychológ, historik. Alexander Hakimov, výborný filozof a religionista. Tatiana Černigovská, tá sama o sebe tvrdí, že je ateistka, neveriaca. A zaujímavé, že pri tých besedách s poslucháčmi často odpovedá na túto otázku, neviem odpovedať, pýtajte sa pána Boha. Ona ateistka, viete. Potom doktor Taylor Marshall, samozrejme, ten je výborný. Vydavateľstvo Torden niektorých autorov vydalo. Takže poznávajte, skúmajte, rozprávajte sa, lebo prídete sami na to, že viera dáva veľkú silu, najväčšiu silu. Prirodzená viera, o ktorej sme predtým hovorili, a tá nadprirodzená viera, čiže tušenie alebo vzťah k tomu bytiu, ktoré nás presahuje. Lebo totiž, ešte keď som tu, využijem tú príležitosť, keby materialisti uznávajú prvenstvo hmoty. A produktom hmoty, to znamená nášho mozgu, sú myšlienky, teda niečo nehmotné. Idealisti vyznávajú prvenstvo ducha a z ducha potom vychádza hmota. To je rozdiel. A teraz tá viera. Cez Atlantik sa pokúšali preplávať mnohí moreplavci na bezmotorovej plachetnici, len s veternou energiou. Ani jednému sa to nepodarilo. Čo myslíte, prečo stroskotali na šírom mori, nič, iba vodná plocha okolo nich? Čo myslíte, prečo stroskotali? Došla im pitná voda, došli im potraviny alebo búrka? Nie. Jednoducho to psychicky nezvládli. Okolo 50. dňa prišiel ten kritický moment, keď nezvládli tú samotu, tú holú vodnú plochu a museli ich zachraňovať. Iba jednému Nemcovi sa to podarilo, jedinému. Ten sa dostal do Guinnessovej knihy rekordov, lenže on sa na to pripravoval rok. Ako? Ráno sa pozrel do zrkadla a povedal si, ich šafe es. Ja to dokážem. A večer sa pozrel do zrkadla a povedal si, ich šafe es. Ja to dokážem. To bola jeho modlitba. Celý rok. Budoval v sebe, posilňoval v sebe vieru v seba. Prirodzenú vieru. A keď prišiel ten kritický deň, kde ostatní stroskotali, on si povedal, ich šafe es. A on to prekonal. A on to preplával. Takúto silu má prirodzená viera. Prirodzená. Čo potom tá, ako my tomu hovoríme, nadprirodzená alebo transcendentná viera, teda spojenie so zdrojom, od ktorého nás chcú odpojiť všetkými kanálmi, potraviny, čo do nás pchajú, chemtrails, ovládanie cez 5G sieť, čipovanie, výchova v školách, médiá, všetkými kanálmi sa snažia nás odpojiť od zdroja, odpojiť od našej duše a tak potom sme bezmocní. Tak preto ja tých autorov, čo som spomínal, veľmi odporúčam, lebo
Ruskú federáciu momentálne neriadia psychopati a myslím si, že sú aj radi Rusi, že na tých olympijských hrách dekadentných ani nie sú. Tak viera, sila viery, to je sila, ja vám to môžem dosvedčiť sám zo svojej skúsenosti. Otázka. Čo robí kňaz bez fary? Aha, aha, zrazu som bol nezamestnaný a bezdomovec. Keď som bol suspendovaný, zrazu som bol nezamestnaný zo dňa na deň a bezdomovec. Báha, lebo domy som si nepostavil. Poznám aj takých kňazov, čo majú aj dva domy postavené. A čo urobili, ako dobre sa zabezpečili. Tak čo, no tak utekaj chytro na úrad práce, hľadaj zamestnanie, aby si prežil, hľadaj bývanie, milión školení na Slovensku, zamestnaní od pohrebnej služby až po frézu, až nakladanie, vykladanie kamiónov. Keď som robil nakladanie, vykladanie kamiónov, tak som si pomyslel na tých mojich kolegov, bývalých kňazov. Keby ten, hoci ktorý, na hoci ktorého si spomeniem, mal vykladať a nakladať kamióny v noci, jednu smenu odpracuje a týždeň leží doma, chorý. Lebo to je makačka, to je drina. Tak čo robí kňaz? No, to isté, ako keď bol aj v pastorácii. Ja som kňazom všade, kde som. Momentálne v domove sociálnych služieb, pri starčekoch, domove dôchodcov po starom, som kňazom tam, kde som. Ja sa s nimi rozprávam, ja ich počúvam, ja ich pozbudzujem v holice. Proste, moje motto je somelier života a díler radosti. Díler radosti, nie veselosti. Bavičov máme na stovky. Plný parlament. Bavičov, aj plný parlament, ktorí sú za drahé peniaze nás bavia. Ale zábava a radosť, to je rozdiel. Radosť, to je niečo vnútorné, kde a stále a trvalé, kde aj, ako apoštol Pavol hovorí, že radujeme sa aj vo svojich utrpeniach. Čiže ja som dílerom radosti, tej pravej, ktorá pramení zhora. Tak som kňazom, stále som kňazom. Kňazstvo nespočíva v tých rúchach, v tých mašličkách, v tých obradoch, v tých pesničkách, v tých kadidlách. Ale kňazstvo spočíva, Kristovo kňazstvo spočíva v láske k Bohu, blížnemu a k obetavej láske. Obetavej láske. Chcem sa vás pýtať, pán Volko, jednu vec. A nemusíte odpovedať, lebo dosť bude osobná. Ale ja som to zažil, lebo tiež som pracoval v takej hierarchickej organizácii. A keď som zladiel, odišiel, tak to bolo pre mňa také oslobodenie, že síce veľká neistota, obrovská neistota, mal som rodinu a neviem čo, hej, a takže ako a zodpovednosť na hlave a neviem čo, ale na druhej strane veľké oslobodenie. Mali ste takýto pocit? No tak to sa nedá povedať. Lebo ešte raz opakujem, bratia, nezrušujte sa s tými trestami a zákazmi pána biskupa, ale ja by som medzi vami ani nemohol byť. Ja by som medzi vami nemohol byť. Lebo ja s tým nemôžem sa stotožniť, čo vy robíte. Takže pre mňa je to oslobodenie. V živote by som nebol toľko ľudí, v živote by som nebol toľko kníh prečítal, v živote by som nebol pracoval v Anglicku, v Čechách, na Morave, v Izraeli, lebo by som bol viazaný. Viete, oni, tí kňazi, sú viazaní na tú svoju farnosť. A oni sú takí zavalení povinnosťami, že oni nemajú čas kriticky sa zamýšľať. Oni sú formátovaní, bohužiaľ, ako klapky na očiach a idú tou líniou oficiálnou. No, ja mám návrh, pretože vidím, že naskakujú maily. A nie len bude maily. Veselo dnes zase. Á, napríklad túto náš Maťo sa píše, ale nie Maťko a Kupko. To je len taká krátka otázka, že opýtaj sa hostia na rehoľnú príslušnosť biskupa Baláža. Aha. Tak Rudolf Baláž nebol v žiadnej reholi, ale bol v hnutí Nazaret
a Betánia. To je jedna samostatná kapitola. Nebudem sa o tom rozširovať, len trvalo to 15 rokov od revolúcie. Ono to hnutie fungovalo za socializmu a on, Rudolf Baláš, bol členom vyššieho z tohto hnutia v rámci katolíckej cirkvi. Trvalo to 15 rokov biskupom, kým prišli na to, že aké je to škodlivé a dokonca až heretické, to znamená bludárske hnutie, až kým nepodpísali, že zakazujú toto hnutie v katolíckej cirkvi. Čiže Rudolf Baláš vyšiel z hnutia ľudovo nazývané Beňovci, zakladateľ je Ján Beňo, takže sa ľudovo volajú Beňovci, mužská vetva Nazaret, ženská vetva Betánia, nie je to rehoľa, je to laické spoločenstvo, a tak teda toto bola jeho príslušnosť. Dobre, zodpovedané je, my si dáme krátku prestávku a potom príde rad na otázky poslucháčov. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň vám prajem. Teším sa na telefonáty, Norbert. Dobrý deň prajem aj ja. A my sa teším. Aj ja. Všetko sa teším. Aj tuto náš host Ľuboš Volko, kňaz, katolícky kňaz, ktorý zavítal do štúdia Juch. Telefónna linka 0950661116, mailová adresa ranozavinac@infovojna.bz. A naša Tereza nám píše: mám dosť slzy v očiach, profesora Martinca si pamätám ako dieťa. Bol to mamin šéf, v katolíckych novinách robil šéfredaktora, bol to veľmi múdry a veľmi vzácny človek. Celé toto obdobie si pamätám, čo sa dialo na fakulte, bolo to celé zle, ale nie tak ako teraz. A to ani nevieš, čo za hlupákov a slniečkárskych úchylov do katolíckych novín postupne po revolúcii nanominoval spolok svätého Vojteka, pod ktorý patrili katolícke noviny. A spolok patril pod trnavskú diecézu. Môže sa vyjadriť? Jasné. Od toho ste tu. Pán profesor Alois Martinec, ťažký reumatik, taký patriarcha s vysokým čelom. Ten profesor Martinec, keď som išiel po štvrtom ročníku vyhodený, smutný, s kufrom za domom svätého Martina, pýta sa ma: Carissime, kam ideš? Po latinsky, Carissime, najmilší, kam ideš? Idem na vojnu, pán profesor. Na, tu máš. A dal mi zelenú 100 korunáčku Československu. To bol človek. No, čo sa týka súčasného stavu na fakulte, prechádzal som sa s pani profesorkou Emíliou Hrabovec niekedy v decembri v tých sichravých dňoch. Sme sa rozprávali možno hodinu, možno dve. Zima bola. A ja hovorím: pani profesorka, poďme si sadnúť niekde. Nie, ja nechcem riskovať, aby ma vyhodili, že nemám rúško, že nemám glejt nejaký očkovací. Nie. Tak sme ani nikam nešli. Len po ulici, po Bratislave sme sa prechádzali a bolo zasadnutie predstavenstva fakulty a ona ako vedúca katedry filozofie a histórie prišla na vrátnicu, to mi ona sama hovorí, a na fakulte vrátnik telefonu sa pýta, že je tu pani profesorka Hrabovec. Nie, nepustíte ju, lebo ona nie je očkovaná. Takže taká situácia bola, ako však ryba smrdí od hlavy, keď pápež prvý štát na svete bol Vatikán, kde bolo povinné očkovanie, preto mu odišli zo švajčiarskej gardy asi traja. Preč, čo odmietli očkovanie? Vakcína je láska. Aj hudba bola. Vakcína hudba je hudba, Kandrač. No, tedy ho nepočúvam. Máme telefonát. Počúvame, nech sa páči. Ďakujem, pozdravím vás, pán Vládu Križovaný. Takže tí gardisti, ktorí odišli z Vatikánskej gardy, sa zrejme držali citátu, ktorý je skutkov apoštolov v 5. kapitole, verš 29. A síce Boha treba poslúchať viac ako ľudí. Na Slobodnom vysielači máva reláciu Spirituálny kapitál a brat Pavel Pakoš, takisto kňaz, ktorý tiež sa snaží poslúchať Boha viac ako ľudí. Ja ho týmto pozdravujem. A pán Volko, vás sa chcem spýtať, a zároveň aj chlapcov a o redakciu,
že či by teda nebolo dobré, keby ste mávali nejakú formu relácie na Infovojne, kde by ste mali väčší záber, možno ako máte možno, že teraz v tom domove dôchodcov, že by ste vlastne akože vaše myšlenky, vaše dobré myšlenky a takisto aj vlastne akože Ježišovo posolstvo a pretlmočené do reči normálnych ľudí tak, aby neboli formátovaní, ale aby boli tie ľudia, respektíve aby sme boli formovaní v tom správnom slova zmysle, tak ako vejaci a zároveň aj ako ľudia, ako hrdí Slováci a občania nášho štátu krásna, naša republiky. Ďakujem, nech sa vám darí všetko dobré. Ďakujeme pekne. Ďakujem. No tak takéto ponuky a nápady a návrhy som mal viacej. Mal som takých návrhov viacej vystupovať mediálne, ale ja sa nepokladám za mediálneho človeka. Takže asi vás sklamem. Ja som vďačný, že ma zavolali sem do Infovojny. Ak ma zavolajú, prídem, ale samostatnú reláciu netrúfam si, poviem úprimne, lebo musím pracovať, tam robím 12-ky v domove sociálnych služieb, 12-hodinové smeny. Je to náročné. A takže rád sa prihovorím, keď budem pozvaný. Ďakujem. Ja som vám povedal, nie je nikde napísané, že tu sedíte posledný krát. Takže určite, hej, máme ďalší telefonát, počúvame, nech sa páči. Haló? Marek od Pardubic, dobrý den. Dobrý den. Já bych se chtěl pana hosta zeptat, když teď evangelická i katolická církev tlačí homosexuální devianty a LGBT s to minutím sračky, jestli není řešením pravoslavná církev, která je striktně proti. Díky za odpověď. Předpínám a s pánem Bohem. Je, ďakujem za otázku. Pred prezidentskými voľbami, to zase trošku poviem od veci, že už sme mohli mať druhé volebné obdobie prezidenta, pána Harabina, no bohužiaľ, ešte sme na to nedospeli, ale pred prezidentskými voľbami sme mali stretnutie klub priateľov a sympatizantov Štefana Harabína v Bratislave a tam padla otázka na pána Harabína. Jedna vládka pani, mladá pani sa pýtala, pán Harabín, čo poviete na toto, čo sa aj vy pýtate poslúchať, že to LGBTIQ+, v katolíckej cirkvi. Pán Harabín odpovedal, na toto sa nemôžem vyjadriť, lebo ja som pravoslávny. A do týchto záležitostí katolíckej cirkvi ja nevidím, nemám toľko informácií, nemôžem sa k tomu vyjadriť. Ja som katolík a môžem sa k tomu vyjadriť. A tak som sa prihlásil na tom stretnutí o slovo. Pán Harabín hovorí, pán kolega sa hlási, prihlásil som sa a povedal som dve axiómy v katolíckom cirkevnom práve, Codex Juris Canonici, sú dve hlavné axiómy. Pápa a nemine judicatur. Pápež nesmie byť nikým súdený, prvá vec, lebo je neomylný. A druhá vec, Roma locuta causa finita. Rím sa vyjadril, vec je skončená. Keď sú nejaké sporné otázky vo veciach viery a mravov, nevyriešia to na diecéze, na biskupskej úrovni, nevyriešia to konferencia biskupov Slovenska, tak to posielajú do Vatikánu. A Rím dá záväzné stanovisko. Čiže pápa a nemine judicatur, pápež nesmie byť nikým súdený a Rím sa vyjadril, vec je skončená, tak tu vidíte totalitnú spoločnosť par excellence. Čo sa týka pravoslavnej cirkvi, chvála Bohu, pán Boh mi poslal do cesty jedného Slováka z Vojvodiny, zo Srbska, ktorý teraz je osobného tajomníka. Ten veľa informácií mi prináša z toho východného kultúrneho prostredia, z Ruska. A tam, keby biskup, patriarcha, alebo vladyka, biskup pravoslávny, keby niečo takéto urobil proti evanjeliu, okamžite stráca legitimitu, okamžite stráca úrad.
kdežto v katolíckej cirkvi je to inak. Tak to je ten rozdiel. Hej, ja, Noro, som zistil, že aj my máme doma pápeža. Aj ty, aj ja. Tiež sú naše ženy neomylné. Máme ďalší telefonát, počúvame. Tu Jozef od Banovic nad Bebravou. Dovolím si vás pozdraviť trošku inak ako inokedy. Pochválený pán Ježiš Kristus. Na veky amen, dlho som to nepočul. Ďakujem. Treba byť trošku smelci. Ja si myslím, že ľudia by sa mali priznávať k tomu, čo v podstate čomu veria a v podstate čomu jednoducho sa... No, odbočím teraz od tohto. Poprosil vás takto. Poznal som človeka, myslím si, že aj vy. Bol to môj strico, teraz v apríli zomrel a v podstate chcem potvrdiť vaše slova, že pán Baláš skutočne bol taký človek, ako ste to popisovali. Určite ste ho poznali, ak vám poviem, že postavil v Žiari nad Hronom ten nový kostolík, tak určite viete, o kom asi hovorím. Robil slovenský ľupči kňaza, robil v Ulanke kaplana, teda v Žiari slúžil, že tam postavil kostolík a potom išiel slúžiť pod týmto tlakom, to, o ktorom ste spomínali aj vy, išiel slúžiť radšej do väznice v Trenčine. Hovorí vám niečo ten človek? Áno, viem, o kom hovoríte. No, tak jasne. On bol totiž tiež z hnutia Nazaret. Z podobného... A v podstate viem, že tento človek bol tiež prenasledovaný týmto Balážom, lebo hovorím, ja som jeho synovec a v podstate niekedy sme sa o tom bavili akože viackrát a tiež to akože nevedel zvládnuť. No a mali sme debaty a v podstate k tomu bude aj tie moje otázky. V podstate vy ste tam spomínali, že kedysi kňazi v podstate bojovali vyššie. Ja som sa v podstate aj toto s ním, keď bol ten COVID, to šialanstvo, tak som sa v podstate s ním bavil a hovorím, strico, a počúvajte, prečo sa teraz nedávate zatvárať tak, ako to bolo za komunistov? Teraz jednoducho necháte toto, aby jednoducho títo šialenci nás nepustili do kostola sa modliť. Čo vy na to? To je moja prvá otázka. No a hneď druhú. Moja prvá otázka. No, aby sme nezdržovali druhú. A druhá otázka. Spomínali ste tam toho papieža a tak ďalej, čak veľa sa v Biblii píše, veľa sa hovorí o tom, že majú prísť antikristi, ktorí sa budú v podstate dávať ako za pána Krista. Není presne toto tá doba, o ktorej je písané v Biblii? Ďakujem za odpovede. Aj ďakujem za otázku. Najprv na tú druhú otázku. Diabol, Satan, zlý duch, akokoľvek ho nazveme, je najlepší imitátor, je najlepší psychológ po Pánu Bohu, ktorý dokáže vziať na seba podobu aj svätého a podobu aj samého Pána Ježiša. Čiže otec lží. To je odpoveď na prvú... Ja vás len chcem upozorniť, pán Volko, že u nás, keďže nie sme takí veriaci, my ho voláme Kolíkova. Aha. Alebo Špaťák. Špaťáčka. Je tiež pekné. No, a potom tá prvá otázka znela, aha, vyjadriť svoju vieru, prečo sa nie sme schopní povedať svoj názor aj za cenu utrpenia, aj za cenu života, obety života. No tak veľmi pekný príklad je opäť brat Srb Novak Djokovič, ktorý krásne vyjadril svoju vieru na olympiáde. No a celkovo sme zoslábli, lebo ja sa nedivím a vôbec už nemám prístup na teologické fakulty, ale keď profesor Morálky, ktorý dnes učí budúcich kňazov, pán Vigľaš, keď povie v televízii, že používanie embryonálnych buniek pri výrobe týchto vakcín, že je morálne prípustné, tak to je totálna zvrátenosť. A takíto profesori učia vlastne... No, ale my nevieme, či to je morálne prípustné, to je jeho názor iba predsa, nie? Však on si to myslí. No a niekto iný si možno myslí, že nie. Nie, tak tu ide o učenie morálne evanjelia, čiže on sa vzdialil od evanjelia. No nechcem sa s tým dlhšie zapodievať, ale asi toľko k tejto
tým vašim otázkam. No. No a my si dáme ďalší telefonát. Nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, pozdravujem vás do štúdia. Mám nejaké otázky, najprv dám také konštatovanie na úvod. Ja som dosť zanevrel na cirkev ako na organizáciu, vtedy, keď sa pri vstupe do kostolov kontrolovali náhubky, a keď katolícka cirkev vlastne, lebo to bol ten moment, keď katolícka cirkev začala tvrdo kolaborovať s touto protiľudskou COVID agendou. Vtedy som si uvedomil, že niečo tam nie je v poriadku. Ešte raz nehovorím, že som zanevrel na vieru a na tie kresťanské a morálne hodnoty, ale na tú organizáciu. Tam som to pochopil, tam sa to naplno ukázalo. Tak ja by som sa chcel spýtať, ide mi do hlavy, ako je možné, že vyše 2000 rokov stará organizácia sa proste dala takto rozložiť znútra takým spôsobom, že až na poste pápeža sa ocitol takýto človek, ako je tam teraz. Druhá otázka je, že ako je možné, že sa neslúžia pred očami verejnosti sväté omše s oltárom prekrytým duhovou handrou, veď tým cirkev sveta vlastne posvedcuje celý tento satanizmus. No a najdôležitejšia otázka snáď je taká, že aké sú kontrolné mechanizmy v tej katolíckej cirkvi, aby sa rýchlo a účinne vedela očistiť od týchto agentov, ktorí sú tam vlastne zapracovaní do organizačnej štruktúry a majú za úlohu, vy o tom viete, rozložiť tú cirkev znútra. Lebo ak takéto mechanizmy nie sú, tak cirkev bude rozložená, zanikne. A viete, o aký bonus tam ide? O ten obrovský hnutelný a nehnutelný majetok. Na tom si niečo veľmi pochutná. Takže toto by mohli moje tri veci. Budem počúvať. Ďakujem pekne, všetko dobré. Ďakujem za otázku. Cirkvou, ja tomu hovorím, cirkvou ranení ľudia. Ten neveriaci, ten nie je cirkvou ranený, ale ten, kto verí v Pána Boha, očakáva nejaké ideály od tých duchovných a zrazu dostane pecku od toho, od koho najmenej čaká, tak to je cirkvou ranený človek. A vôbec ten človek buď odíde so skepsou, stratí vieru, alebo si svoju vieru len posilní. Čiže viera, vzťah k môjmu milosrdnému Bohu a cirkev, to sú dve veci. Druhá otázka, oltár s dúhou. No, čo vám na to povedať? Je to dekadencia, perverzia. Žijeme perverznú dobu podľa Georgea Orwella. Mier je vojna, vojna je mier, pravda je lož, lož je pravda. Všetko obrátené, perverzné, obrátené hore nohami. Čiže ako je možné, že za 2000 rokov taká veľká organizácia? No takže je to ľudská, božsko-ľudská organizácia a skladá sa z hriešníkov. Ja som si to vedomý aj sám sebou. Ja som tiež hriešný človek. Takže diabol neútočí na neveriacich, ale na tých, ktorí tu bude. Aká očista? Idem k tomu tretiemu. Očista príde, určite nebude ľahká, bude bolestivá, katarzia, kataklizma. Pre mnohých to bude zúfalstvo a pre mnohých to bude precitnutie, uvidenie, uverenie. A keď aj tá, ja mám špatný pocit, že vedú tú oficiálnu cirkev, vedú ku zániku, sami duchovní udržiavajú ešte ten skanzen tých starších veriacich, ale vedujú vlastne ku záhube. Stavajú sa kostoly, stavajú po revolúcii, megalománia, veľké haly, veľké kostoly, ale na dušu sme zavudli. To je samostatná téma, ale tá očista, počítajte s tým, že príde očista a že zostane malé stádo. Nie tie masy, tie milióny kresťanov oficiálnych, v úvodzovkách kresťanov, ale tých pravých, verných učeniu, evanjeliu, radosti, spáse, tak tých bude malé, zostane nás len malé stádo. Pane Ježiš nikdy nehovoril o zástupoch. On hovoril, neboj sa malé stádo, lebo vášmu otcovi sa zaľúbilo dať vám kráľovstvo. Malé stádo. Tak teraz, vážení poslucháči, aj vy, snažme sa len, aby som patril na tú správnu stranu a aby som patril radšej do malého stáda, do trpiaceho, lebo pre mňa smrťou všetko nekončí. A
K tomu pápežovi ešte. Aký je názor hostia na to, koľkokrát si bola s akými ľuďmi Čaputová pre odpustky u pápeža? Ja som myslela, že audiencia u pápeža je niečo výnimočné, ale potom, ako tam chodili politici typu Čaputová, Heger či Kolár, sa z pápeža podľa mňa stala turistická atrakcia. Ja si myslím, že pápež súčasný, José Maria Bergoglio, ako aj tí predošli, však aj predošli Jan Pavol II sa stretol s Jasirom Arafatom a stretol sa aj s izraelským predstaviteľom. Majú byť takým mierotvorným prvkom, majú byť hľadať cesty, veď všetky linky, to vieme, všetky linky, všetky zvodky sa schádzajú v Londýne, vo Washingtone, vo Vatikáne a ešte v Kazachstane, v meste Astana. Tam sa schádzajú všetky zvodky. Neexistuje, ak niekto tvrdí, ak môj kolega na Slobodnom vysielači tvrdí, že pápež je zle informovaný, že ho držia v nevedomosti. Ja tomu neverím. On musí vedieť, s kým sa stretáva. Aj vie, s kým sa stretáva. Takže opäť, nie je to dobré. Nie je to dobré. Posledný telefonát dnes, počúvame. Zdravím, tu je Ivan. Neviem, či som sa dovolal, či som sa nedovolal, ale počúval som vás. Tak, chlapci, v prvom rade vám chcem zagratulovať, ste vynikajúci. To ako neskutočné, čo vy dokazujete, to proste, to chce klobúk dole, hodiť sa o zem riteľ a plávať po zemi. Ale, čo sa týka Rudka Baláša, keďže ho poznám, nie tak osobne, ale pochádzam z kraja Nevoľnej, hráč Jastraba, kde Rudko Baláš slúžil, vedeli by tam zo pár ľudí pospomínať, aký Rudko Baláš v skutočnosti bol. Nie je to tak, ako pán farár hovorí. Vedeli o tom by rozprávať aj tri detičky. Vedeli by o tom rozprávať aj, prečo peniažky zmizli z kostola. Vedeli by o tom rozprávať starí chlapi, ktorí nieraz mali problém a ženy ich doma krotili, aby Rudko Baláš stadiaľ neutekal. Ale veľmi rád mal ju osláviu. Je to, ja by som to tak nazval, je to taký, bol to vtedy taký novodobý, alebo starodobý teraz, Kolár, Boris Kolár. Prirovnám ho k nemu. A ako sa dostal do Bystrici? No pozrite sa, odsedel som si, nie som veriaci, nie som, som taký zdravý rozum, možno ako Noro, nie taký veľký, lebo Noro ho má veľký, ale som taký, chodím, kamarátov mám na základe toho, že vo veľkých Ludiciach máme vinice, máme sady a tak ďalej a tak ďalej. Tam sa zvykneme s pánmi farármi posedeť, podebatovať, vedia o mne, že som neveriaci a sem tam niečo prebereme. Prebereme aj toho Rudka Baláža. No a z časti, čo som vám teraz povedal, sa to tam normálne traduje. A ináč mrzí ma, lebo som bol uväzáka v Trnave, znova ako neveriaci, prehral som stávku po 8 mesiacov nefajčenia, nepitia, že nesmiem fajčiť a piť, pokiaľ nedopozerám zápasy, musí skončiť sezóna, keďže mi syn hrával profesionálne. OK, to bola stávka, vyhral som ju a bol som v ten deň v Trnave ešte za pána Bezáka. No, dneska môžem konštatovať len toľko, že pán, vtedy som to chápal, vysvetlili mi to farári, nový zákon, starý zákon, všetky tieto veci okolo toho, zaujímal som sa, ale dneska sa ten pán Bezák Robert, za ktorého boli vtedy stáli všetci, alebo drvíva väčšina kňazov, tak sa troška otočil. No a treba sa potom pozrieť ešte na toho Sokola a týchto pospomínať, čo sprenevili, aké mali účty a tak ďalej. A Rudko Baláš bol jeden z nich. A moja mama osobne sa s tým poznala, pásla s ním kravy. A nieraz sa pochytili a keď som počúval ešte, ja som teraz 60, keď som počúval tie doma, tie debaty a starého hoca, no, tak tam bol inak zabrúsený na Rudka Baláša. Takže asi toľko. Ďakujem, chlapci, držte sa a makajte. Ďakujeme pekne. Najlepšie rozprával, keď o mne rozprával. To sa mi páči. Ale všimni si, že som ho nezastavil. Hej, veď, jasne. Volajte častejšie, prosím vás. Tomu sa asi vyjadrovať nebudete. Nie. Pán Luboš Volko, kňaz rímskokatolíckej cirkvi, tu na štúdiu a ja dúfam, že nie je posledný krát. Ďakujeme veľmi pekne, že ste zablúdili do Šamorína. Modlím na záver tú modlitbu, čo som sa 22 rokov sme sa modlili v tých 18 farnostiach. Pane Ježišu Kriste, ďakujem ti, že som ti mohol posluhovať.
Požehnaj mojich rodičov, súrodencov, kňazov, učiteľov a spolužiakov. Daj, aby ti všetci slúžili. Pomôž mi stať sa lepším. Chcem sa stretnúť s tebou aj zajtra. Pane Ježišu, mám ešte jednu prosbu. Daj, aby sa všetci z Infovojny a všetci poslucháči stali lepšími. Amen. Ďakujeme. My sa rozlúčime. Počuť a vidieť sa budeme. Peť zajtra, krát po 9. Želám vám pekný deň. Takisto ďakujem hosťovi Adrianovi a poslucháčom, divákom, ktorí podporujú tento projekt. Do konca týždňa bude obchod zavretý, ako som hovoril na začiatku, lebo sú legislatívne zmeny a musíme prekopať mnoho vecí. Viete, to je niečo také, ako keď sme sa odsťahovali na Belize. Proste musíme robiť opatrenie, aby nás nemohli cenzurovať. Ďakujem vám za pozornosť a za pochopenie a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.